Dobrý večer, je 19. júna roku 2014. Od mikrofónu štúdio Banskej Bystrici sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme dnes minimálne do 23. hodiny. Dnešná informačná vojna bude zaujímavá. Možno sa dozvieme nejaké nové veci. Máme vlastne tri témy, jedného hostia. Prvou témou budú 2% z daní, druhou témou budú naši obľúbení exekútori a treťou témou budú naši udatní a chrabrí policajti, ktorí bránia tento fašistický systém. Tak, mojím hosťom dnes bude pán Martin Daňo a dovolte mi, aby som ho privítal. Dobrý večer. Dobrý večer, počujeme sa. Ale veľmi zle, možno za chvíľku sa to... Raz, dva, tri, skúsime, no, ešte to upraviť. Len je tam nejaký šum, je tam pán Daňo, nemôžete si dať mikrofón, máte mikrofón? Ešte moment, sekunda. Lebo veľký šum je z pozadia. Sme to neodskúšali vopred, ako sme to začali. Uj, tam sa dejú veci teraz. No, teraz sa počujeme? No teraz úplne perfektne, vidíte? Tak toto mám. Mikrofón bol v počítači, ako za ventilátorom. Aha. Alebo mám tu viacero mikrofónov, tak pardon, ešte raz. Akože viacero, čo? Siskárom tiež nahrávate? Veď my nahrávame, to my nevidím, to odoznáme. Nie, aj dobre. Dobre. Dobrý večer vám prajem teda ešte raz. Tak a ja aj vašim poslucháčom. Ďakujeme veľmi pekne. A poďme sa pozrieť na tieto témy, lebo to sú dosť obsiahle témy. S týmito 2%, ja vám poviem, ja som osobne nemal skúsenosť, až v lani som bol registrovať naše združenie. A tento rok vlastne to akože, ja som si predstavoval, že to príde nejaký súpis a teraz pošlo mi naraz, ja neviem, hej, proste, že nám pošlo naraz všetky peniaze, ale evidentne to vyzerá tak, že každé to, ten finančný úrad v každom tom okrese alebo v každom tom meste, čo je, tak on keď si spracuje tieto svoje veci, tak potom pošle. Hej, takže ja teraz vidím, ako chodia nám peniaze, ďakujeme poslucháčom veľmi pekne. Tam na výpise je iba, že proste finančné riaditeľstvo a príde čiastka, hej, ja neviem, 4,85 napríklad, hej. A niekedy aj vyššie, samozrejme. Ale ja absolútne neviem skontrolovať teda, že od koho to prišlo. Čo si myslím, že je ako celkom v poriadku, hej, pokiaľ je to anonymné, ale potom ten, ktorý to posielal, ten sa ako dozvie, že nám tie peniaze prišli? Ja by som povedal, že nijak. Ako, hej, neexistuje žiadny transparentný systém tuto na Slovensku. Počkajte, akože nijak. Ako toto je dosť lakonická odpoveď. Veď on, keď tie peniaze pošle, aj to sú jeho peniaze. Ja viem, že všetci si myslíte, že daň, to sú peniaze štátu. Nie, to sú tvoje peniaze, ty si si ich zarobil, hej, a ty ich odozdávaš štátu. To sú tvoje peniaze. Hej, a pokiaľ sú to teda konkrétne peniaze konkrétneho človeka, tak ten by mal mať teda prehľad o tom, že či tie peniaze, ktoré chcel určiť na takú bohumilú činnosť, ako je Slobodný vysielač, či to ten Slobodný vysielač dostal. Áno. Tak malo by to tak byť, hej, že by ten systém bol transparentný, ale opak je pravdou. Ten systém poukazovania 2% zdaní na Slovensku je absolútne netransparentný a není zrejme, za akých okolností alebo ako sa poukazujú tie príspevky. Hej, ten občan vie, že ich poukáže, vyplní to priznanie, ale aj z minulosti máme kopu prípadov takých, že dajme tomu, lebo ten daňový úrad má až 3 mesiace na to, aby ich poukázal od dňa, kedy ten občan ich poukáže, tie 2%, tak ten príjmateľ ich dostane v lehote 3 mesiacov a z pravidla to je ten 3. mesiac, teda 90. deň, keď to daňový úrad poukazuje na ten účet. Ale no nám to začalo chodiť až teraz v júni, no. Áno, hej, lebo väčšinou tie priznania sa podávajú v tom 3. mesiaci, hej, čiže marci, čiže plus 3 mesiace, to je akurát presne, hej. Čiže najväčšia koncentrácia toho príjmu bude na vašom účte ku koncu mesiaca a ešte možno aj začiatkom toho júlového mesiaca. Ale skutočne neexistuje mechanizmus, žiadny centrálny mechanizmus, kde by sa tí občania dozvedeli, že keď aj to tlačivo vyplnili správne a tie 2% poukázali, že či ich ten dotyčný skutočne aj dostane. Dobre, takto sa vás pýtam. Máte nejaký mechanizmus teda v tomto bordeli, hej? Keď to už tak musím povedať? Lebo
Na, mne píšu poslucháči, hej, že poukázal som vám, neviem, hej, peniaze proste z 2% prišli vám. Hej, a ja by som mu veľmi rád dal vedieť, ano. Že áno, ďakujeme, prišli, ale neviem, ja neviem, čo, ktoré sú jeho peniaze. Ano. Je to a možné, povedzme, podľa čiastky, lebo tie čiastky sú také, viete, že sú dosť presné, hej, povedzme, že 4,81, hej. Ano. Takže tých asi nebude tak veľa. A že eventuálne tak by som to vedel nájsť podľa tej čiastky. Dá sa ano. To tak, alebo ako inak to môžem ja nájsť? No, jedine asi iba podľa čiastky, lebo ten úrad finančný vám neoznamuje žiadne údaje o tom poukazovateľovi tej dane. Čiže vy iba podľa čiastky sa zdá, že sa to dá skontrolovať nejak inak, že ja v tom systéme nevidím. Ako. Skúmal som, zatiaľ mi neodpovedalo finančné riaditeľstvo. No dobre, takže počkajte, príklad, hej, keď nám 1000 ľudí poukázalo, hej, teraz niekto povie, že proste, ja neviem, 6-8, tak musím to prejsť teda všetko a tam to vyhľadať. A to ano, tiež, ale není 100% že to sú tie jeho peniaze. Nie, lebo nie, to nie. Môže byť taká istá čiastka od niekoho iného, kto sa nepýta. Presne tak. Hej. A teraz si uvedomte, že každú transakciu vám pošlu ten podiel zaplatenej dane samostatnou bankovou transakciou. Áno, každé chodí to po jedno. To nepošlu, že raz mesačne to zúšťujú a príde vám nejaký vyúčtovací list, tu je zoznam daňovníkov, hej, ktorí vám poukázali toľko a toľko a jednou čiastku vám to poukazujeme na účet, aby ste, dajme tomu, vám pošlu 20 000 eur alebo 5 000 eur a tu máte zoznam 500 ľudí, ktorí vám to poukázali. 20 000 to by bolo krásne. Počúvajte, dobre, ja vás takto budem prerušovať, pretože ja som v tomto, naozaj sa v tom nevyznám. A ja som predpokladal, že proste v júni príde jedna ako celá čiastka. Hej? Lebo tak ja som počul nejaké, nejak som sa extra tomu nevenoval, možno vy budete lepšie vedieť, ale Mikloš nám tu za milióny nakúpil nejaký systém, tak som myslel, že ten systém to nejak vie spracovať. Viete, že... Áno. A vie, alebo nevie, alebo... Čak ono, ten Miklošov systém je nahradený už novým systémom od pána Imreceho. No dobre, a súdruh Imrece, ktorý teda obetoval 20 000 plat na 4 000, pretože chce ano. Slúžiť Slovákom, áno, to je takýto altruista. Tak, hej. Tak on ten systém teda zo SAPu, čo si teda kúpil od svojho bývalého zamestnávateľa, on tento systém to už teda ten SAPovi to zvláda? Tak on by to dokázal zvládnuť všetko. Ale? Otázka je ináč. Či oni chcú, aby to zvládal tak, ako by mal zvládať, alebo aby to bolo ako transparentné. Oni sa odkazujú na zákon, že zákon neumožňuje poskytnutie údaje, ale prečo nie je voľa zmeniť ten zákon? Že by bol ten systém transparentný. Dokonca sme tu máme prípady, že čo robil daňový úrad napríklad, alebo správca dane, aby nemusel poukázať 2% z dane, tak napríklad občana, keď poukáže tie 2%, ale má daňový nedoplatok, tak tie 2% vám neprídu napríklad, hej. Čiže daňový úrad boli jeden čas taký, aby čím viac zostalo v štátnom rozpočte, bolo to pár rokov dozadu, tak robil tak, že vyúčtoval aj hoci malé centové nedoplatky za nejaký oneskorenú platbu a tak ďalej a tie 2% nepoukazoval, hej. Aha. Ale ten občan sa to nedozvedel, že máte to nedoplatok, hej, a nepoukážeme. Proste iba nepoukážu, lebo skutočne tam nie je systém, žiadny systém spätnej kontroly, hej. No ale teraz niekto mi vravel, že ak ste vy nám, povedzme, poslali a nepošlu nám to, takže vám to oznámia, nám nie, ale vám áno. Áno, ale pre akú chybu? A je možnosť opraviť tú chybu? Pretože tam stačí napríklad uviesť zle ičo toho prijímateľa, stačí uviesť nejaký zlý identifikačný údaj toho prijímateľa, jedinú malú chybičku spravíte a ten prijímateľ to nedostane, tie 2% vaše, hej. A prečo vám neoznámia pán XYZ, poukázali ste 2%, ale je tam taká vada. Prajete si, aby ste to poukázali skutočne tam, alebo viete napraviť tú chybu a dajú mu lehotu 15 dní, aby to dajme tomu opravil, hej. Uh-huh. Príklad, lenže nič také neexistuje, skutočne, hej. Iba zamietnú povedia, tam je presne v zákone napísané, že v prípade, aj to iba za určitých skutočností, neprejde to poukázanie, oznámia, ale nie je možnosť napraviť. Tak to vám poviem, že mne to, jak vravíte, že zákon im neumožňuje nám dať vedieť, poviem vám takto, hej. Máme paranoidných poslucháčov, nie všetkých, ale pár ich je, akože hodne paranoidných, ja to nikomu neberiem, hej. On povedzme, aj pošlu, buď vám pošlu peniaze, že cez poštovú poukážku, alebo niečo, viete, alebo proste, alebo napíše mi na výpis, že nezverejňovať moje meno veľký, nezverejňovať, hej. Ano. Dobre, chápem, že on, Jožko Mrkvička,
A pred nami sa neschováva, on nám dáva vedieť, že ja, Jožko Makvička, podporujem vás, hej, tu máte, neviem, 3 eurá, ale nechcem, aby štát alebo štátne orgány sa dozvedeli moje meno, lebo je paranoidný. Ano. A toto ja chápem, ale pokiaľ on štátu povie, že ja, Jožko Mrkvička, chcem z týchto daní poslať Slobodnému vysielaču, hej? No. Tak keď on je ochotný to už štátu teda oznámiť verejne, tak prečo by to sme sa nemohli my dozvedieť, ktorí to dostávame? No, tak je to, víte, hej, proste je to záhadné, ako by to je, ja som tiež prvý rok, čo sme vôbec sa stali prijímateľom tých 2%, a to ma už aj upozorňovali, že je veľká šanca, že keď príde, tak príde iba minimum, lebo je možnosť tam načo nájsť, aby poznižovali tie príspevky, ktoré nám občania poukázali. A tak budem sa tým detailne zaoberať, hej, pretože ja si myslím, že keď je to skutočne vec, ktorá sa týka všetkých a mala by byť transparentná, tak ako to. Nech si to skontroluje podľa rodného čísla na stránke finančnej správy napríklad, hej, či sa skutočne poukázali tie jeho prostriedky to toho občana. No nedá sa práve, že hej, ale malo by sa dať podľa môjho názoru, hej, prečo to nie je transparentným spôsobom zrealizované, hej. Poviem vám takto, ja som, aj toto som vravel niektorým ľuďom, vravím ako tí naši poslucháči, akože tým už normálne prepína, lebo no. My vypisujú e-maily, že, no, než som sa s vami bavil o tomto, hej, tak som to považoval úplne za stihomam, hej, že poukázal som vám 2%, môžete mi skontrolovať, že či ste ich dostali. A teraz, keby to bol jeden, ale povedzme, bavíme sa, 30-40 e-mailov som takýchto dostal, to znamená, že tí ľudia majú nejakú negatívnu skúsenosť s tým podľa toho, že nie sú len paranoidní, ale asi vedia, že tie peniaze sa nedostávajú teda k tomu subjektu, ktorý to má dostať. No, predovšetkým aj zo začiatku boli ešte nejasné pravidlá, z toho roku už dala finančné riaditeľstvo aj tlačové vyhlásenie, lebo každý si myslel napríklad, že musí iba vyplňať, lebo nebolo jasné, aké presné údaje treba vyplniť na to poukázanie 2% daní, či to musí byť na tlačivé finančnej správy, si stačí listom vypísať rukou ičo, názov toho prijímateľa, iba poslať takto na finančnú správu, tak jasne potom už vyhlásili, že prijímajú aj bežný list, kde sa dá iba oznámiť ten prijímateľ, že prijmú aj to, že to poukážu tie 2% z dane. Ale ja sa pýtam, pretože boli tam nejasnosti, kto napríklad, prečo je povinný vypočítať tú výšku 2% ten poukazovateľ a nie správca dane, hej? Prečo mal by... No počkajte, možno že ten Imrecel program to nezvláda spočítať 2%. No, hej, čiže zase to je povinnosť prenášaná na toho poskytovateľa alebo toho darcu. Počkajte, a keď to zle vypočíta? No, tak keď to zle vypočíta, že je to zase zrejme zamietnuté, viete, tu akurát pozerám zákon, lebo bol taký jeden prípad v minulosti, tu bol, myslím, že dal aj na súd jeden pán. Za chvíľku si to tu pozriem, lebo dneska som si vyžadoval informácie štatistické z finančnej správy, ale som ich ešte zatiaľ nedostal, že koľko je pomer tých, čo poskytli ten príspevok, a koľko je takých, tých, čo skutočne ho aj dostali, hej? Aby sme videli, že či tá chybovosť je percento, 2, 5, 10. Zatiaľ tú informáciu nemám, to vám poskytne na budúce. Prípadne v nejakom krátkom stupe si to tam zrealizujete. Tá informácia ju som vyžiadal. To teraz som ešte nedostal, tak čakáme ešte možno pár dní, kým ju dostaneme. Aj za minulé roky, za každý jeden rok, koľko bolo poskytnutých príspevkov, koľko bolo skutočne odoslaných, ako zrealizovaných, zaplatených. Hej? Ja by ste si štatistikou vypýtali. Áno, hej? Aby ste videli. Počet tých zamietnutých, hlavne, čo nás zaujíma. Počet zamietnutých príspevkov, ktorí neboli poukázané. Lebo skutočne zákon je tak postavený, ako dáva tú možnosť poskytnúť, ale stačí tam vytvoriť jednu formálnu chybu a ten príspevok je zamietnutý. Bez toho, aby ste mali možnosť to napraviť. Ja, takže, dobre, takže vy proste urobíte chybu a máte smolu. Tak, správne. Hej. Tam treba byť veľmi presný. Takže toto je ako ruská ruleta. Proste keď to príde, tak to príde a s tým už nikto nič neurobí. Áno. Takže... Teraz, ako to vidieť? To je proste ako nezáujem tej štátnej správy, alebo to robia na schvál, aby si podržali? Záujem štátnej správy je naplniť čo najviac štátny rozpočet. Čiže ako tá možnosť pre tie organizácie je super, že dostate ten podiel tej zaplatenej dane,
Na druhej strane záujem štátu je čo najviac, aby sa v štátnej pokladnici uchovalo. Hej. Čiže ten zákon je taký stavaný podľa mňa viac na ochranu toho štátu, alebo dáva viac možností štátu ten príspevok skôr neposkytnúť, ako poskytnúť. Hej. Lebo neexistuje ten spôsob spätnej kontroly, keď si zoberiete, koľko miliónov je tu tých. Keď je 4 milióny 40 tisíc aktívnych voličov, väčšina z nich je aj reálnym platiteľom dane, či je zamestnanec, či je podnikateľ. Hej. Každý má nejakým spôsobom povinnosť podať to daňové priznanie, alebo nepodať, ale má nárok vlastne poskytnúť, ak zarába tie percentá z dane. Hej. Čiže teraz si zoberte, že koľko tých transakcií aj vznikne. Hej. Ale dá sa to skutočne reálne kontrolovať, len aby dali tomu jednotlivcovi, ktorý to poukáže, aby si to sám odkontroloval, nemusel zaťažovať štát alebo zaťažovať vás alebo toho prijímateľa. Ale nič také to nie je. Hej. Čiže dá sa to robiť, len je to strašne netransparentné, tá systém kontroly. No dobre, takže počkajte, vy mi chcete povedať, že teda štát alebo štátny orgán, ako je finančná správa, miesto toho, aby spolupracovala teda s tými svojimi zamestnávateľmi, s tými občanmi, ano? Tak robia takéto pokutné veci, len aby čo najviac si mohli podržať? Áno, áno, podľa môjho názoru je to tak, ako to nemám problém povedať, aj, lebo ako nie je to záujem možno jednotlivca, ale záujem štátu, aby ten výber dane bol čo najvyšší, lebo však vidíte všetky tie opatrenia, čo sa tu dejú. Všetko je iba k tomu, aby čo najviac ten štát získal. Či sú to pokuty rôzne, či sú to rôzne konania, zdržiavania, vyplaty daní, pokuty na cestách, lebo chýbajú tu peniaze, lebo tie výdavky štátu neúmerne rastú a oni potrebujú, aby bol ten rozpočet čo najviac vyrovnaný, hej, aby mohli Bruseli deklarovať, že nesmie v tom režime rozpočtovom, kde by museli sa obmedzovať, hej, tak musia mať čo najviac zuchovať v štátnej pokladni. Hej, tak potom niekto aj špekuluje, ako čo najmenej poukázať. Hej. No dobre, ale tak nestačilo by, povedzme, také tie, nerobiť takéto Miklošové ťahy, lebo viete, ten Miklošov software, to kto zaplatil? A no. To je rečnícka otázka, my sme to zaplatili, ale... No. Kto nesie za to zodpovednosť? Kto vráti daňovým poplatníkom tie peniaze? No, tak viete, ako to, keď sa urobila celá kontrola toho štátu, tak to by ľudia boli inač zrození, by som povedal, hej, lebo toto tie 10% zdanie je len jeden zlomok toho všetkého. A ja si myslím, no. No, ale je to, ako ja som reálne sklamaný z toho, ako to funguje. No, uvidíme, jak dopadne tento mesiac, ako, jak to vlastne príde, nepríde, ale občania by mali mať, hej, ten systém spätnej kontroly, že či, ako je narábanie s ich financiami, pretože oni reálne, každý zo svojej mzdy vypláca tu podiel dane každý mesiac na tom štáte, hej, ale na druhej strane nemá možnosť kontroly, či skutočne tie jeho peniaze tomu prijímateľovi došli. Dobre, ale počkajte, vy ste súhlasili s tým, že teda oni, ak tam našli chybu, tak dajú tomu človeku vedieť, že nie, vaše peniaze sme neposlali? Áno, toto dneska dáme, alebo v priebehu tohto týždňa by som povedal, budúceho dáme na web presne, ako to je. Áno, keď tam urobíte formálnu chybu, ako v názve prijímateľa. Alebo máte nedoplatok? Áno. Tak áno, vám dajú vedieť, že tie vaše peniaze... No dobre, tak ja by som poprosil teda poslucháčov, ktorým takto finančné riaditeľstvo oznámilo, že to neposlali, že nech mi napíšu a ja potom to dám dohromady, že koľko asi peňazí teda zostalo, no, zostalo im. No. Ale urobíme mi teraz taký formulár možno na webovej stránke, spustíme, kde každý si bude môcť vytlačiť úplne jednoduchý list taký a môže požiadať, ale požiadať, skúsme to urobiť teraz s jedným prípadom najprv exemplárne a jak to bude priechodné v rámci zákona alebo v rámci svojich povinností daňových a práv, že si vyžiada proste, aby mu ten úrad oznámil jemu osobne, že či poukázal, kedy, dátum poukázania a v akej výške poukázal. Hej, a tak si budú môcť občania vyžiadať. Takže keď bude niekto chcieť, možno sa bude dať ten systém spätnej kontroly robiť, hoc písomnou formou, tak uvidíme, ako daňový úrad bude reagovať. Hej, že keď niekto, pán nejaký príde a vyžiada si tú informáciu priamo z finančnej správy. Hej, že či jeho podiel na zaplatenie daní bol alebo nebol
nebol poukázaný. Zákon to síce vyslovne nevyslovuje, ale podľa nášho názoru to právo tam existuje, aby keď na žiadosť občana mu odpovedal presne ten finančná správa, či poukázal, kedy poukázal, na aký účet. Hej. Takže bude tam taký formulár, vyplní, vytlačí si plnú, neviem, vytlačí si priamo tlačivo doma, môže to podať, hej. Alebo odoslať mailom. Aby nemusel písať ten text, že my to celé pripravíme. Počujeme sa, dobre? Áno, áno, počujeme. Áno, dobre. Hej, dobre, ja tu mám nejaké, víte, ale toto je presne ono, ľudia budú posielať otázky, ktoré sú úplne, ale úplne odveci, hej. Ale tak ideme na ne, hej. Tak Marek ten nám vždy tu pošle už pred reláciou taký raster a idem ho čítať teda. Ale dneska vynimočne krátky. Pýta sa, a chcem sa opýtať pána Daňa, ako hodnotí svoj úspech, neúspech v eurovoľbách, plánuje napríklad kandidovať na primátora v Humennom, odkiaľ pochádza? No, ako, není to vylúčené, toto Humenné není vylúčené, by bola zabava zaujímavá celkom, pretože zvažujem to, mám tam pobyt, hej, pretože 6 mesiacov pred tými voľbami tam musíte mať pobyt registrovaný. Ako dalo by sa to zrealizovať a možno by to bolo prvé miesto, ktoré by sme urobili maximálne transparentné. To znamená všetko komplet, internet, vyčistiť vzťahy, čo tam sú za posledných 60 rokov spravené, komplet, pozverejňovať všetko, čo sa len dá, jeden skéner tam bubnový dať a za do 2-3 mesiacov je komplet všetko na internete. A urobiť niečo, čo doteraz ani jedno mesto nemalo odvahu urobiť. Hej? A dá sa to zrealizovať, aby som do toho zainteresoval aj náš software komplet na to. A je taká možnosť, že by som tam možno skúsil ako ísť kandidovať. A znova za takých tých podmienok, jak v eurovoľbách, keď už sme pri tom. Pretože v eurovoľbách som ja nepoužil ani jeden billboard napríklad. Mal som vytlačený možno pár vizitiek tam. Strana dala pár letákov. Mňa osobne to nestalo viac ako 200 euro. Tie vizitky, čo som dal vytlačiť. Letáky možno, keď stáli maximum 1000 eur tú stranu, ktorá ma tam nominovala, tú Pravú a spravodlivosť. A získali sme 9300 hlasov, čo je polovica napríklad oproti strane TIP, ktorá do kampane investovala viac ako 1 milión eur. Hej. Podľa našich odhadov až do 2 miliónov eur vrátane tej reklamy pred tým a celej tej agendy, čo sa jej týka. Hej. Čiže 1,66% ako ja považujem za celkom pozitívne číslo. Nehovorím, že nemohlo byť lepšie. Problém bola tá nízka účasť. Problém bolo, nie že len nízka účasť, že nemohlo sa hlasovať zo zahraničia. Problém bol to, že celý ten volebný zákon je úplne scestný a pochybný. Hej. Ale ten je urobený dobre pre tých, ktorí ho využívajú. Tak ja som to už viackrát povedal. Keď sme v Európskej únii a majú byť európske voľby, tak sa pýtam Európskej únie, prečo tu neexistuje európsky voličský preukaz. Prečo napríklad kamionista, ktorý je na Slovensku evidovaný viac ako 60 000 a v ten deň niekoľko tisíc kamionistov bolo aj mimo územia Slovenskej republiky. Prečo nemohli hlasovať prebehu 3 dní, pretože tie voľby začali, dáme tomu, 3-4 dní trvali v rôznych krajinách. Prečo nemohol ten deň na území tej krajiny, napríklad Španielsku, mohli odhlasovať s nejakým elektronickým európskym voličským preukazom a ten hlas by sa mu započítal na Slovensku. Hej? Tak keď máme európske voľby, spravíme sa európsky. Prečo nikto nemá záujem urobiť európsky voličský preukaz, keď sme súčasťou Európskej únie? Jednotný systém, jednotné podmienky, jednotný zákon. Hej? Nikto to nevie spraviť. Hej? A potom sa čudujeme, že tu je 13% voľadná účasť. Aké jednotné podmienky? Nebavíme sa o platoch snáď. Nie. Ale jednotný zákon nejaký na tie voľby. Nech sa dá hlasovať cez internet, nech sa dá hlasovať zo zahraničia, hej? A nech napríklad, nech tie voľby sú o ľuďoch a nie o stranách. Prečo napríklad má Smer 4 mandáty? Pretože, aby sme sa rozumeli, minimálne ste museli získať 5%, aby ste sa dostali do Európarlamentu. To je jedno z najväčších kôr v Európskej únii. Minulé Nemecko znižilo na 3%, sú krajiny, kde není žiadne kvórum, čiže sa berie od 0% vyššie, kto má viac. Hej? Čiže keby ste na Slovensku počítali tak, že každá strana mohla dostať jeden mandát, počnúc od najvyššieho počtu do najnižšieho, tak sme na 100%. Prečo je Smeru treba 4 mandáty v Európskej únii? Prečo nestačí mu jeden? A mohli dostať 13 strán po jeden mandát, príklad, hej?
13 rôznych názorov, 13 rôznych ľudí, ktorí tam mohli byť. Počkajte, tú otázku nemyslíte vážne, že na čo sú im 4 mandáty? Aha, tak ja uvažujem takto. Oni vedia veľmi dobre na čo. Oni by aj 6 zobrali, nebojte sa, veď ako 13, pohode. Jasne. Ale skutočne je tu na jedno z najvyšších volebných kôr. 5%, keď sa nemáte šancu na jediný mandát. Slovensko je jedna zo 4 krajín, kde sa nedá hlasovať zo zahraničia napríklad, hej. Takže, a napríklad jedna krajina, kde sa dá hlasovať aj cez internet, napríklad myslím Estonsko to bolo, kde sa dá dokonca cez internet hlasovať, hej. Ale neexistuje tu žiadny systém, čiže a keď európske voľby sú rozdielené napríklad do parlamentných, prezidentských a tak ďalej, európske sú z celej Európskej únie v jednom čase, hej, v priebehu 2 až 4 dní sa uskutočnia. Prečo by ten Slovák, keď je momentálne na dovolenke, alebo tam pracuje v Európskej únii, má tam prácu, je zamestnaný, ale chce, aby jeho hlas prišiel na Slovensko, prečo nemôže tam zahlasovať? Hej? A no, garantujem vám, že keby to bolo možné, tak na 100% sme tam. Ale... No, to jasne, tak... Ale no, nemyslím, že vy, ale určite by nemal Smer 4 kresla, viete, ak je to. To, tak to by sa znižilo. Dobre, určite. A dáme si 5-minútovú pesničku, teda 4-minútovú a za nejakých 5 minút sa vrátime. A iba ešte poviem poslednú vec. Ústavný súd, akurát sa dneska pozeral mu na stránku, lebo dal som tak pre pokus, to stojí, šanca je možno 0,5%, ale my sme boli jediní, čo sme podali ako sťažnosť na vyhlásenie volieb do Európskeho parlamentu za neplatné pre niekoľko bodov. A možno, že to bude historicky prvá ústavná sťažnosť. Je šanca, že ju ešte ústavný súd zamietne. Je to druhá sťažnosť vôbec v histórii Slovenska na zneplatenie eurovolieb, ale možno bude prvá taká, ktorú ústavný súd príjme a prerokuje. To je jedno, či ju zamietne alebo neodmietne. Zatiaľ podľa všetkého má všetky predpoklady na to, že mala byť ústavným súdom prijatá, pretože on rozhoduje najprv o tom, či má všetky spôsobilosti na to, aby bola prerokovaná. Dobre, povieme si po pesničke, poviete nám, aké body ste tam zaviedli. Dobre. Tak, zatiaľ sa majte. A my dneska budeme hrať celý večer Slobodnú Európu. Tak, vracame sa do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Mojím hosťom je pán Martin Daňo. Dobrý večer ešte raz. Dobrý vám, aj poslucháčom. Ďakujeme. Tak, ak môžete, ak máte pred sebou, skúste nám prečítať nejaké tie body z tej sťažnosti, ktorú ste podali na Ústavný súd. No, tak tie body sú 4. Pretože ja som dokumentoval všetko od začiatku až do konca, ako sa zaobchádzalo aj s nami, ako pristupovali k tomu, k tej kontrole volieb, ako bola utajená schôdza volebnej komisie ústrednej a tak ďalej. Čo si myslím, že sú hlavné znaky toho, čo by malo tie voľby zneplatniť, pretože všetko, čo malo byť verejné, oni urobili tajné. Hej? To, čo teda konkrétne? Ministerstvo vnútra, ktoré malo vlastne za úlohu zabezpečovať priebeh volieb, tak tam je zriadená aj komisia, takzvaná ústredná volebná komisia, kde je zástupca každej jednej strany a tam sa uskutočňuje tie schôdze, stanovujú sa postupy pri hlasovaní a tak ďalej, metodické pokyny sa vydávajú a kontroluje sa priebeh a regulárnosť volieb. A my ako strana Pravo a spravodlivosť sme mali tiež nárok na člena v každej okrskovej komisii na Slovensku. Iba to rýchlo zhrniem. Čo sa nám však nebolo umožnené, lebo na jednej strane nám dali falošné e-mailové adresy niektorých obcí na Slovensku, ktoré už neexistovali, čo je záhada, prečo ministerstvo vnútra takto postupuje, alebo prečo využíva súkromný register nejakej firmy, ktorá tie obce akože eviduje. A tým pádom, keď ste tam nominovali svojho člena v zákonnej lehote do okrskovej voľbnej komisie, tak im ten mail nemohol byť doručený, lebo tam bola... Počkajte, falošné alebo už neplatné? No, tak už neplatné, aby som bol presný, aby zase ma nežalovali, že ich hováram, lebo ja už tu len trestné oznámenia z každej strany dostávam. Presne. Na druhej strane, keď bol mail platný, tak tá obec má nejakého správcu tých e-mailových adres, ten mail im nedošiel, pretože tá firma, ktorá ten mail spravuje, ho pozdržala ako podozrivý, alebo zaradila do mailovej pošty ako spam a tak ďalej. Čiže neumožnili tej strane Pravo a spravodlivosť vytvoriť alebo zaradiť do väčšiny okrskových komisí svojho člena. Hej. Čo mohlo tiež mať za následok, že sa zmarila tá kontrola nad voľbami, hoď je to iba jeden subjekt.
Potom tam bol ďalší bod, že napríklad, keď ja som poukazoval na tie nedostatky, tak tá ústredná volebná komisia ma buď ignorovala. Podal som trestné oznámenie na Národnú kriminálnu agentúru, ktorá ho odstúpila na obyčajných radových, uniformovaných týchto policajtov na okresné riaditeľstvo PZ. Hej. Pritom, keď ja som napríklad bol v prezidentských voľbách, tak mňa obvinili za to, že som poukázal na tie diery v volebnom zákone Národná kriminálna agentúra, a tu, keď ja som poukázal, kde bolo porušené právo strany a právo a spravodlivosť a viac ako 4000 členov okrskových volebných komisí, tak povedali, že oni sa s tým zaoberať nebudú a pohodili to na obyčajný odbor poriadkovej polície alebo okresného riaditeľstva policajného zboru. Hej. Čiže a tam presne takýmito úkonmi mohlo dospieť aj k tomu sa, že moja vážnosť pred verejnosťou bola znižená tým, že ignorovali tie podnety kvôli mne, že utajovali schôdze a tak ďalej, čo mohlo tiež oslabiť niektorých voličov v tom zmysle, že povedali, že keď sa nevieme ani takto si uspôsobiť alebo zaradiť svojich členov do okrskej volebnej komisie, tak ho nebudeme ani voliť. Hej. Čiže tie znaky sú tam viaceré, pre ktoré mohol byť jeden alebo viacerí kandidáti mať upravené právo nad kontrolou volieb a zároveň mohla byť znižená ich vážnosť a tým aj účasť voličov v tých voľbách. Hej. No a tak ďalej. Potom sme tu ešte namietali, že schôdza napríklad ústrednej volebnej komisie bola tajná a neumožnili, aby tam verejnosť mala k nej prístup alebo aby videla, ako sa prerokoval ten podnet, ktorý my sme dávali nejaké námietky, boli ich tam a plus ďalších 5 subjektov, namietalo nejaké problémy s voľbami a oni ju utajili, čo nie je možné, pretože zasadanie ústrednej volebnej komisie zo zásady verejné a nemôžu ho utajiť. A oni ho utajili. Hej. Čiže všetky znaky to nesie, že proste tieto voľby boli skutočne jedné z najhorších a z najpochybnejších vôbec podľa môjho názoru v histórii, aké kedy boli. Tak uvidíme, nech sa s tým ústavný súd vysporiada. Hovorím, šanca je možno 0,5%, ale za pokus to stojí. A keď som to, sme to podali, ja osobne som sa na tom podielal, písal na niekoľkých stranách tie pochybné postupy, tak aspoň môžem mať čisté svedomie, že aj keď nerozumie, že som aspoň sa o to pokúsil. Takže... Dobre, prejdeme tak, na ďalšiu otázku ideme. Od Mareka. Píše, aký je názor Martina Daňa na zavedenie kamier, ktoré by zaznamenávali priebeh dopravného prístupku, je za alebo proti? Tak to ja som teraz za... neviem, čo myslí to, čo Rusi majú, hej, napríklad. Ja som za všetko, čo je transparentné a čo pomôže lepšie fungovať tomuto štátu. Ale... som proti tomu, aby kamera, ktorú tam zamýšľajú kúpiť a vyrába sa, som videl tam, myslím, jeden alebo dva modely, bola kupovaná v režime takzvanom predraženom, alebo aby bola napájana na nejaký informačný systém, ktorého funkcia alebo funkcia, alebo to, kto ho dodáva, alebo na čo má slúžiť, bol predražený. Hej. Pretože teraz o čo ide? Pri každej takéto veci zase je to množstvo kamier, množstvo policajtov, bude to niekoľko miliónová hodnota a zase tam niekto špekuluje, že ako na tom získať, hej, iným spôsobom. A to buď na tom, že kamera bude nadhodnotená, alebo informačný systém, ktorý bude spravovať tie dáta z tých kamier. Hej. Takže ja počkajte, to sú kamery aké teda? Budú také, čo policajti nosia na sebe, buď budú v autách zainštalované, ale mali by byť aj také, čo, lebo budúcnosť je to neodvratné a na 100% to príde, ktoré budú mať kamery na sebe tí policajti. Hej? A budú zaznamenávať celý priebeh jeho dňa, od rána do večera, tak ako to už majú britskí policajti. A, je aj dobre, ale toto on píše o dopravnom priestupku. Aha, o dopravnom priestupku. Tak napríklad to budú mať v autách, ale možno on naráža na tú moju skúsenosť, čo mňa napríklad, dneska mi akurát prišlo z polície ďalšie, už druhý záznam, už druhá pokuta zrejme, mi chcú dať, že som sa sám natáčal, idúc v aute na kameru, podľa ich vyjadrenia, a že som prekročil napríklad bielu čiaru na ceste, alebo že som urobil nejaký dopravný priestupok, vychádzajúc z kamerového záznamu mojej kamery, hej? Z toho, čo som dal na YouTube. Hej? A deje sa to, vidíte. Bolíte sa, ako, je to akože, akože chytré, hej, akože, no? Kvázi. A to je taká fajná podpásoka, ale čo očakávate, povedzte mi, od človeka, ako je, povedzme, Kaliňák? No? Pozrite tak... sa na toho človeka, pozrite sa, čo za sebou má, jakú spúšť. A teraz mi povedzte, že či čakáte od neho nejaké férové alebo slušné jednanie. Nie, použije všetky špinavé metódy na to, aby niekoho odstavil.
Tak hlavne je to výťaž, viete, hej. Chcú, aby som išiel niekde do Straského, že ten záznam, ak som išiel na podstate za exekutorkou Cumerovou do Michaloviec, že sám som na kameru povedal, že je dátum, myslím, 4. február, 8 hodín 39 minút, som povedal ja na kameru, a že pritom prekračam nejakú bielu čiaru na aute a tak ďalej, a že vraj to bolo pri nejakej obci a tak ďalej, hej. A že mám prísť vypovedať na políciu a to. Ale proste, ja som sa rozhodol nevypovedať, nech oni majú dôkaznú povinnosť, lebo policajt musí určiť, kde presne to bolo, na akom aute to presne bolo, kedy to bolo, musí stotožniť konkrétny skutok, až potom môže tú pokutu dať. Na druhej strane, už minule povedal prezident policajného zboru, jeho hovorca, už niekoľko prípadov takých bolo, že nedá sa stíhať na základe videa z YouTube nejakého, zostrihaného videa najviac, hej, pretože ja natočím video, jak vypijem fľašu vodky napríklad, hej. Druhý prestrih urobím na ten tester, ako nafúkam 3 promile, sadiem za volant, pritom to môže byť čistá voda. Hej, nafúka mi niekto do tohto testera 3 promile. Odšoferujem, vrátim sa, aj za to mi dajú pokutu, hej, za zostrihané video. Tak to už kde sme, ako proste nedá sa to, nie je to možné. Nie je možné pokutovať na základe videa, ktoré zverejní niekto na YouTube, a ešte zostrihané. A keď vás niekto tak bude chcieť dať pokutu za takýto priestupok, tak nech si to len pekne sám rozhodne ten policajt. Ja by som odmietol vôbec vypovedať, lebo na ňom je to preukázne bremeno. Hej. On musí konkrétne dokázať vaše fyzické zavinenie. Ak nedokáže, tak máte absolútnu šancu potom v ďalšom konaní. Ale o tom to ide, o tom je tá vec, že kto mňa nahlásil, bol policajt, ktorý bol prítomný na exekutorskom úrade, prišiel tam s vyhrnutými rukami, bez šapice a s okuliarmi na čele. Hej. A dostal pravdepodobne, bol preverovaný aj inšpekčnou službu a toto bola jeho osobná pomsta, že ma vyťaží tak, že ja som musel ide 500 km cestovať a vysvetľovať nejaký dopravný priestupok, údajný dopravný priestupok z videa, ktoré on odpozoroval na mojom kanáli YouTube. Takže... No, ale tak tu vidíte malosť tých policajtov. No, inak, k týmto policajtom sa potom samozrejme dostajeme. Na konci ja mám tiež pár joboviek, ale posledná otázka od Marka. Nechystá sa na nás nejaká ďalšia daň v podobe nejakej zrážkovej z 2% daní? Pretože mňa už v tomto bordeli stane nič neprekvapia, hlavne od toho nášho financmajstra Plynomíra z Dražimíra. Neviem, čo myslí. Áno, no... Tak on myslí naraža na to, že tu z každej strany len pátrajú, ako ešte od vás vyťahnuť tie posledné peniaze, hej, od občanov, pretože výdavky sú extrémne tohto štátu, pritom by nemuseli byť, keby sa len normálne a uvažovalo a kupovali veci v normálnych hodnotách. Tak skúšajú, hej, tak jak teraz sociálna poisťovňa vyúčtovali nedoplatky, jak som minulé vám vysvetľoval, z tých oneskorených pladev za posledných 10 rokov. Teraz to robí zdravotná poisťovňa. Policajti, však sa pozrite, koľko policajtov je v uliciach, ale pokutujú. Už aj sami oni policajti, čo vám hlasené, už hovoria, že už nevládzu celko. Hej. Ja dostávajú príkazom pokutovať, vyberať. Ako... No, tak keď nevyzbiera kvotu, tak dostane napomenutie samozrejme od svojho šéfa. No, hej. No, ale... inak k tomuto, ja to hovorím rok a pol, odkedy sedím za týmto mikrofónom, zvýšte konečne minimálnu mzdu na Slovensku 800 až 850 eur by malo byť na tieto pomery, nie na ceny, ale povedzme na tieto pomery a vyzbierate si to na DPHčku. Hej. Tak. Vyzbierate si to na DPHčku a nemusíte šaškovať, lenže tu je iný problém. Dobre, píše nám... No, presne, ľudia nemíňajú, lebo no, jasne, ľudia nemajú peniaze, nemôžu nič kupovať už, hej? A oni tu iba takýmto spôsobom, ja som za to, aj preto som v tých eurovoľbách to hovoril, nech tu je európska mzda. Nielen európske, nech sú európske voľby a nech je tu európska minimálna mzda. Keď má tu Európskej únii, nech máme rovnakú minimálnu mzdu, jak má Nemec, Angličan, Francúz. Prečo to nemáme? Hej. Dobre, máme telefonát, a tak ho vezmeme. Dobrý večer. Haló. No, haló, dobrý večer. Dobrý. Igor, čau. No. Dobre, máme telefonát. No, vypni si ten počítač, lebo to je hrozné. No, máš otázku na hostia?
No, pozdravujem aj hostia, aj teba. Dnes večer. Dobrý. Tak ja som chcel volať ohľadom vody, že to je podpisová akcia, ale jednoducho... Ohľadom čoho? Ohľadom vody... Vodu máme v pondelok v informačnej vojne. Dobre, ale tak to nechám tak. Ale ľudia by sa mali spamätať a už by trebalo zablokovať. Nie, lebo ja to, čo ten pán Ďaďo to spomína, tak ti poviem. Ja som ich zrazu žaloval, pýta trikrát najmenej vládu. Ich žalob je tam ode mňa na prokuratúre, bo a to nepomáha. Tu ľudia sa musia jednoducho zobrať a vyjsť do ulic. Jednoducho treba treba normálne vzať 24. zablokovať na prechodov celú dopravu. Jednoducho zablokovať a ukázať tým policajtom, že to ide. Presne. Občanov je viac ako policajtov, občanov je viac ako armáda. No. Len treba sa spojiť a nabrať trochu odvahy. A si zober, čo teraz urobili. Vy sa tam peniť po nejakých 2%. Si zober. Strane si zobrali poličku 760 milionov. A Igor, strašne zlý signál máš, nepočujeme nič. Igor, haló, nepočujeme ťa, strašne to... No. V nemocnici to postaví za požičku, Igor, prerušuje ťa strašne, nepočujeme. No a už nám aj zmizol. Nevadí, dobre. Ešte dočítam, čo písal poslucháč. Noro, ak si minule spomínal, že veľa ľudí posielal 2% slobodnému vysielaču a prišlo do posiela len 110 eur, tak podľa mňa to Imreceho finančná správa zámerne zadržiava prachy, ktoré majú ísť pre slobodný vysielač, lebo si si ich pohneval, dokázať to neviem, ale kde je potom pes zakopaný? Nie, v žiadnom prípade tých 110 bolo za máj, aj posledné 2 dni prišlo, to som povedal v poslednej bilančnej, a tento mesiac tam už naskákala asi 1000, hej, plus minus autobus, takže ako, a zase neberte to tak, že nám prišlo nejakých 500 po 2 eurá alebo niečo, aj tam niektorí naši poslucháči zarábajú veľmi slušné peniaze, akože veľmi slušné, a pán Boh ním žehná, keď by všetci toľko zarábali, a tie 2% boli dosť veľké čiastky. Hej, takže preto nám to naskákalo na 1000, ale možno je to 20, no. Ak prišlo zatiaľ, hej, alebo tak. Ale ja to samozrejme v budúcu stredu v bilancii vám presne poviem, koľko prišlo za tento mesiac. Za minulý mesiac bolo asi 110, ale to boli posledné 2 dni, takže zatiaľ by som z toho nerobil žiadnu koubojku. Hej. Ja som pozeral tak napríklad, lebo však tam sa to dá pozrieť, oni potom zverejňa, aj finančná správa zverejní, komu koľko dala na konci. No, aj, že tam to budete mať vidieť, na finančnej správe sa bude dať vidieť, že... Čak ja to viem presne spočítať ako z účtu, vieš, takže ako u nás... No nevie u nás... sa, kto konkrétne to no, dá. No to nevieme, hej, my vieme koľko. Sa dá, no. Hej. My vieme koľko, ale nevieme že od koho. Nevieme, no. A čo som chcel povedať, súhrne nevieme a hlavne to je nelogické skutočne, že sa to posiela jednotlivo, no, tak to sme už povedali tiež. Ale že budeme sa tomu venovať ešte, budeme to skledovať a bude to zaujímavé ešte, si myslím. Aleš nám píše, že predbol si ma v otázke, ako si skontrolujem, či do slobodného vysielača prešli moje 2%, odpoveď ma akože vážne prekvapila a čo myslíš, moc konšpirujem, ak si myslím, že nie je v záujme pána Imreca a jeho chlebodárcov, aby vám všetky peniaze prišli, akože ak tam nebudete mať na konci mesiaca aspoň 50% viac ako inokedy, zasa si začnem domýšľať, keď si ešte predstavím, ako daňový úrad posiela 2% ešte aj do džinu, fakt sa pousmejem. No. Tak záujem je hlavne vyhľadovať, hej? Vyhľadovať vás, nás, ako, lebo obmedziť v prevádzke. Hej? Preto sa niektoré veci dejú, jak sa dejú. Hej? Takže... Ale pracujeme ďalej, robíme, čo môžeme, trpíme, čo musíme a uvidíme. No. Dobre, píše nám Marek z Košíc. Musím sa zastať daňového úradu v Košiciach. Mali sme dve chybne vyplnené tlačivá k 2%. Daňový úrad
nám poslal predvolanie za účelom opravy. Trvalo to maximálne 5 minút úplne bez problémov. No, dobre, takže počúvaj, Marek, ak toto je pravda, tak potom celé to je na ľuďoch. Hej, tak dobre, tak tam u vás na daňovom úrade robia proste slušní, normálni ľudia. A klobúk dole, no nie, že klobúk dole, takto by to malo byť, hej, no. Žiadne klobúk dole, hej, takto by sa malo ešte, takže potom, ako je to, pán Daňo, je to nie, na ľuďoch, nie. Toto? Hej. Jedno je to, čo je tam reálne, čo, ako ja nechcem konšpirovať, viete, ja není záujem tu niekoho nabúdať, ako nabadať na niečo, alebo vytvárať nejaký zlý obraz o finančnej správe. Ale jedno je, čo je skutočne tam v počítači a druhé, čo je skutočne poukázané, hej, pretože na tej úrovni bežnej s občanom to je všetko v poriadku, ale ešte aj tak je tomu nadradený ďalší informačný systém a ďalší prevod a tak ďalej. Hej. A prečo nám to nestransparentne? Prečo by som tam nemohol prísť s kamerou a bude tam nejaká slušná hovorkyňa konečne a povie, pán Daňo, príďte sem, ukážeme vám, tuto príde občan, tuto nám príde priznanie, tuto zavedujeme, tuto je v tomto informačnom systéme z ľavej strany na pravú a potom z pravej na váš účet. Však ale práve toto je to skrývanie sa, to tajnostka. To všetko vyvoláva nielen v tomto nejaké konšpiračné teórie. Jasne, že pokiaľ to nechcú ukázať, tak človeka normálneho napadne, prvé čo ho napadne, že čo schovávate. Hej? No. Veď o tom to je. Máme ďalší telefón, dobrý večer. No pozdravím, Norbe. A Martin, Peter na mesto. Čau. No, ahojte. Daňo, že bavíme sa o daňových odvodoch. Ano. Martin Daňo, no to je dobre, ináč. Dobre, a otázka? Jasné, sedí otázka. Neviem, Martin, ja som tiež toho pred voľbami nejaký Daňo, čo skúšal tie, akože... Hlasovanie trikrát. No, hlasovanie trikrát. To si ty? Hej, to je on. No. Hej? No. Peter, znamená to, ja som ti tam niekedy dal, akože tento, že hovorím, že... Áno. Keď sme sa bavili, poznáš Peter, Petrisko, Húrak, alebo to niečo takéto. Myslím, že hej, lebo ja to čítam väčšinou všetky, niektoré si reakujú dnes. No, to si mi tam... No. Tak to si ty, hej? Dobre, chlapci, dajte si niekde rande a pokecáte si, lebo mne tu ide relácia, hej? Dobre, počúvaj. No, na otázky odpovedám niekedy trochu neskôr, síce, pardon. Hej, jasné. No tak, ja som sa len chcel uistiť. Lebo teraz som prišiel do beho a... Peter, počúvaj, je to on, no. Hej? Hej, dobre. Dobre, ďakujeme. Chlapi, držte sa. Díky, čauko. Čaute. Daniel píše... Dokonca píše aj, že priezvisko môžem uverejniť, ale ja to nerobím, Daniel, ale v pohode, ďakujeme. Pýta sa, rád by som sa informoval, prečo pán Daňo kandidoval za stranu pána Puškára Právo a spravodlivosť, prečo zakriškoval pána Puškára? Zároveň by som sa rád informoval, či Slobodný vysielač pozval pána Puškára, alebo sa ohlásil sám. A či bolo známe Slobodnému vysielaču o predchádzajúcich aktivitách pána Puškára, zároveň či bol Slobodnému vysielaču známe, že bol pán Puškár vo väzbe. No tak začnete vy, alebo ja. Začnete vy. Ja rýchlo zostruším, hej. Pán Puškár bol jediný, čo mi umožnil v riadnej lehote, aby ma dali na tú kandidátku, hej, aby som mohol vôbec kandidovať, lebo ako občan som nemohol kandidovať, musel som ísť pod hlavičkou strany, hoci nie som člen jeho strany. Hej, som bol iba nezávislý kandidát bez toho, aby som sa podielal na riadení strany, čiže preto som ho aj zakružkoval, lebo mi to umožnil a si myslím, že to bolo ako nebol ani on prvý na kandidátke, bol druhý a za to, že mi to umožnil, tak som ho aj zakružkoval v tom videu, čo som zverejnil, ako som hlasoval. A čo ešte k tomu druhému, predtým ako vy sa vyjadrite, že bol vo väzbe, ale ja som sa ho minule pýtal, nebol doteraz odsúdený. Teraz dokonca, myslím, včera mal súd v Prahe, kde ten svedok pred 10 rokmi, ktorý ho usvedčoval, sa priznal k tomu, že ho policajti nutili, aby na toho pána Puškára... To hovoril tu mne v relácii minulý. A včera bol v Prahe, teraz mi poslal nejaký sken, hej, že tam všetko zvratil, čo bolo pred 10 rokmi. Bol utajený, nikto nevedel, kde je. Bál sa prísť na Slovensko, tak ho vypočuli včera na súde v Prahe a povedal, že všetko ho nutili podľa toho, čo tam som videl, že ho nutili robiť policajti. Hej. Ako podľa mňa je každý, viete, či to bol Vareha, či to bol
Fero Jožko, dokedy není odsúdený, tak je stále nevinný, hej, ako je tu platí to prezumcia neviny, hej, takže keby bol odsúdený, tak je možno situácia iná, nemohol by byť ani on predsedami tej strany, ale umožnil mi to a ja sám mám, ja som tiež, tak teraz som zverejnil, som bol trikrát údajne v registri zaujímavých osob policie, nevedno prečo, teraz dám ďalšiu žalobu voči ministerstvu vnútra. A tiež mám trestné stíhania za voľby prezidenta napríklad zastavené bolo, hej, teraz za ohváranie exekútorov, trestné stíhanie aktívne, pokračuje, takže ja teraz keby som niekomu pomohol, alebo niekomu niečo umožnil, tak tiež by sa opýtali, však Daňo je podozrivý z trestného činu, prečo s ním spolupracuješ, hej, a takýto obraz je tu, chcú navodiť, hej, preto sú tie obvinenia voči, jak je voči nemu, voči mne, aby znižovali hodnotu a kredibilitu tých osôb. Hej. Budú robiť z vás zločinca alebo psychopata, to je všetko. No, dobre, ja odpoviem takto. Odpoviem samozrejme, Daniel, svojím spôsobom, nebude sa ti to páčiť, ale aj to vysvetlím. Hej. Nič ťa nie je potom, kto koho oslovil, ale zase my to nič neschovávame, ako to nie je problém. Ja mám to šťastie, že mám takých poslucháčov, že 90% hostí mi dohadzujú oni. Hej, proste niekto si myslí, že ja tento by bol zaujímavý, napíšem, hovorím OK, však osloví ho, dá mi kontakt, ja sa potom už dohodnem s tým človekom, tému neurčujem, ten človek si sám a vy to máte potom možnosť reagovať alebo vypočuť si jeho názory. Hej. No a v tomto prípade ani toto nebola pravda, pretože pred eurovoľbami myslím si, že to boli helenkári, alebo jedna dáma z nich. Ej, viete všetci, kto sú helenkári. Ej, oni sa tu občas, aj dneska tu boli. Prídu tu do klubu a majú tu nejaké bojové porady, alebo čo to je jedno. Proste jedna dáma z tejto skupiny aktivistov zorganizovala ten predvolebný, čo ste tu aj vyboli, pán Daňo, tých 7, hej, týchto nie statočných, ale tých 7 kandidátov. Oni oslovili viacej, títo im odpovedali. Hej. My sme to vysielali, ale ona si to moderovala sama. Hej. No a medzi týmito ľuďmi, okrem, ja neviem, pána Dubčeka, však bol aj pán Daňo, aj pán Puškár. Hej. Takže oni si ho oslovili. Hej. Takže takto to je. A vtedy tu bol. Ja som sa tu vtedy s ním stretol. Hej. A bavili sme sa potom o tom, že by bolo dobre, ale nie o politike, ale o týchto exekúciách. Ej, a vtedy ja som sa opýtal, že či čo, ako, že ako má kvalifikáciu na to a povedal, že má exekúciu na 300 000 a tiež mi vtedy povedal, že bol vo väzbe. Ja som sa nepýtal za čo, ani na čo, akože bol vo vyšetrovacej, nie je to ako v celku jedno, ej, ako je mi to v celku jedno, lebo ja by som sa tu mohol zblázniť, keby som tu mal každého hostia lustrovať. Ej, vy si ho vylustrujte. Ej, a proste, a keď sa vám nepáči, čo vám v tej lustrácii vyjde, no tak ho nepočúvate, tak ho vypnite a hotovo, veď ako, kde je problém. Ej. No. Ale ja nebudem lustrovať hostí tu. V žiadnom prípade. Dokonca nebudem lustrovať ani poslucháčom. Ej. Proste, som lenivý, nebudem to robiť. Ej, ak to chcete, tak to robte. A mne to je, rozumiete, mne to je v celku jedno. Ej. Prečo by ste hlavne robili cenzúru, hej? Potom by to už bola pomaly až smerovala k cenzúre. Za chvíľku vám povedia, prečo tam berete čierneho, bieleho, fialového, hej, a tak ďalej. Proste, ja si myslím, že treba pozerať STVčko, Markizu tam Puškára nevpustia, ani Daňa, hej, a proste a potom bude kľud a tam nemusíte riešiť, ale zase by ste mohli na týchto riešiť iných zbojníkov, ktorí tam chodia skutočných, takže ako, ale dobre, takto to je, takto to bolo a je úplne jedno, či to tak bolo, alebo nebolo, ale takto to bolo a ja nemám komu čo vysvetľovať, ani sa za nič ospravedlňovať. Myslím si, že Peter Puškár vám to dal celkom dobré tipy, ako s tými exekútormi trošku zamávať a už len za to by ste mali byť vďační a to ostatné je samozrejme potom na vás. Takže ideme na ďalší ešte. Ľubo píše, dobrý večer, pozdravím pána Daňa. Tani som dúfal, že sa mu podarí dostať do EU parlamentu. Dostal môj hlas. V súvislosti s 2% poukázanej dane mám tiež osobnú skúsenosť. Prišlo mi oznámenie, že suma nebola poukázaná pre nesprávne údaje o prijímateľovi, čo sa mi zdá divné. Hej. A to ako, to si ku nám poukazoval, alebo to bolo...
niekedy v minulosti. Ja by som naozaj požiadal všetkých, ktorí, proste, ktorým takéto príde, že peniaze ku nám neprišli, lebo ma zaujíma, že asi v akej... Ja sa pýtam, čo je nesprávny údaj, lebo napríklad minule som bol na daňovom úrade a nevedeli mi nájsť údaje o občianskom združení a mali to tam, nemali mekčenie alebo pre nejakú hlúposť, absolútnu diakritickú primitívnu vec, nevedeli nájsť ten subjekt, ja sa hovorím, počujete ma to potom, podľa čoho hodnotia, hej, vy vypíšete dobré údaje, alebo je ten názov dlhý, krátky, uvedete ičo, podľa čoho berie sa, podľa správnosti vyplnenia toho iča, alebo podľa čoho sa berie ten údaj, ktorý je správny alebo nesprávny, hej, zase to nevedia povedať, hej, čo je nesprávny údaj. Takže urobíte chybu v názve, vyplníte dobre ičo, už je to tiež nesprávne, hej, tak to sa budeme pýtať vlastne finančnej správy. Že čo sa hodnotí za správny alebo nesprávny údaj. Dobre, a než prejdeme k ďalšiemu, dáme si nejakú 5 minútovú prestávku a potom sa vrátime. Dohodnuté. Tak, vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. Mojím hosťom je Martin Daňo. Zdravím vás. Večer. Tak, píše nám tu poslucháč, ktorý sa volá Filip. Dobrý večer, zdravím pána hostia. Činnosť pána Daňa už sledujem nejakú tú dobu. Ako teraz spomína, tak je jedno pravda, že ak natáčal seba v motorovom vozidle, tak si musí priznať, že sa nevenoval plne riadeniu motorového vozidla tak, ako prikazuje vyhláška. Buďme objektívni. Ja podporujem jeho činnosť vo verejných veciach a že apeluje na problémy Slovenskej republiky. Nie som žiadny provokatér. Má pravdu, že cez video nemôžu činné orgány zakročiť a na základe videozáznamu, ktorý nebol oficiálne natočený policajnou hliadkou, nemôžu predvolávať na výsluch. Ja sa pýtam, ako počujeme sa? Áno. Nemôžu predvolávať, ale robia to. A sa pýtam, prečo to robia, keď to nemôžu robiť. A zastrašovanie, znepríjemňovanie, buzerácia, šikana, klasika. Áno, a vzhľadom tu k pánovi, ako rešpektujem jeho názor, všetko v poriadku, ale viete, by som povedal, že neviem, či je ako zradou policie, ale proste on tiež pri tom nebol. Že či sa to nerobilo formou dokrutky, či sa to nerobilo akoukoľvek inou formou, hej. Či tam niekto nebol vedľa mňa na sedadle a tú kameru nedržal, hej. Čiže nebudem to zatiaľ tu hovoriť, dokedy neskončí celý to prebieh vyšetrovania, ale je to za peniaze daňových poplatníkov jeden zbytočný, sestný a ubohý čin policajtov. Dobre, ďalší, ktorý, no, ďalší e-mail, poslucháč chce, aby mu bol zaslaný e-mail, ja to prepošlem, takže v kľude, to sa urobí, čítať to nemusím. Dobre, tu mi píše poslucháč, že nemám čítať nahlas. A Kubo nám píše, hádam som to len zle počul, 800 eur minimálna mzda, to znamená, že približne 1400 eur náklady na zamestnanca, a kto bude za tie peniaze zamestnávať, patrí medzi zamestnávateľov a toľko, to na seba niektorí zamestnanci skutočne vyprodukujú. Pri takejto minimálnej mzde by podľa mňa tretina slovenských zamestnancov musela byť prepustená a zbytok by sa mohol zodrieť. No, ale prečo ja som, to už, ja som to tu už hovoril, Kubo, jedna vec je minimálna mzda, druhá vec je treba znížiť tie nenormálne odvody, ale tretia vec je tá, hej, že pokiaľ budú mať všetci peniaze, hej, tak aj ty budeš viacej predávať a viacej si zarobíš a budeš si môcť tým ľuďom dovoliť zaplatiť viac. Hej. O tom to je. Teraz tie tržby máte nízke, pretože ľudia nemajú peniaze. Hej. Nemajú peniaze. My máme najvyššie DPH-čko, my máme najvyššie DPH-čko na jedlo. Hej. My máme vyššie ceny, než sú v Rakúsku, za horšie veci, než sú v Rakúsku. Hej, a popri tom sa koľko, 75%, 80% riadíme Európskou úniou. Ako ticho. Hej, kľud. Treba znížiť tie nezmyselné odvody. Hej, a vybrať si to na DPH-čko, lebo ľudia budú. A treba tiež to DPH-čko robiť tak, že aby si firmy medzi sebou neplatili DPH-čko, nech to zaplatí iba konečný zákazník. Ako toto problém nie je, ja nič svetoborného, nič nového som tu nepovedal, hej, toto je, jak to funguje všade. Hej, to, že to tu nefunguje, hej, nie je moja vina.
Hej, ale proste to, netreba nič vymýšľať nové. Hej, toto je, čo funguje všade inde. Hej, takže ako, o čom sa bavíme? A druhá vec je tá, že nech som si dal čokoľvek tu naceniť na Slovensku, tak je to minimálne o 30-40% drahšie v zahraničí. Napriek tomu, že platíš tomu svojmu zamestnancovi iba 2 eurá na hodinu, hej, tak veci, ktoré ja som vyrábal niekedy, hej, keď si to tu dám naceniť, tak je to o 40-50% drahšie a platil som 4-krát vyšší plat. Tak potom o čom sa bavíme? Hej, niekto tu klame. Hej, takže ako toto mi nevysvetľuj. Toto, v tomto jednom sa môžete so mnou dohadovať, koľko chcete. Hej. Takže... Je to taká kolónia za minimálnu mzdu. Prečo Nemec nerobí za 352 eur? Hej? Je tu 24 rokov po páde, ako po dnešnej revolúcii. Prečo tu máme 352 eur minimálnu mzdu na Slovensku? Hej? Prečo pri zahraničnej investore ho podporujeme za to, že dá ľuďom minimálnu mzdu? Prečo podporujeme nie takého, ktorý príde a im dá 1000 eur mzdu, aby mohli prežiť, aby mohli rozvojiť rodinu, rozvíjať? Hej? Ale my tu iba niečo zachraňujeme. Tak potom, na čo nám je treba vôbec Európska únia? Na čo? Hej? Ja sa presne pýtam. To hovorím ja. Hej. Takže, dobre, to... s touto proste... Druhá vec je tá, že tá minimálna mzda už mala byť dávno okolo 750 a že prečo, to sa možno dozviete po lete, hej, ale ja tie informácie mám. A to, čo vám tu robia, hej, to, čo jasne, ja viem, že proste dobre sa vám, jasne, že nevyprodukuje viac jak 300 eur, keď nemáš pre neho robotu. No. Presne. Ale nikto nepovie, že tam na linke vonom vo Volkswagene, že ten nevyprodukuje takisto ako ten Nemec, ktorý má 4-5 krát vyššiu mzdu. Toto sú len také výhovorky. Hej. Skúste dať ľuďom do rúk peniaze a uvidíš, ako ti tržby pôjdu hore. Ľudia si nekupujú u teba nie preto, alebo si nenajímajú teba, že si zlý, alebo proste na to nemajú. Nemajú na to. Hej, a nevie, čo bude zajtra, nevie, čo bude za mesiac. O tom všetky, to je celé. Stagnuje ekonomika. A všetky tie potreby, čo človek niekedy si aj kupoval, všetko išlo do uzadia. Reštaurácie, všelijaké formy iných, všetky oblasti služieb, všetko je v útulme, pretože to, čo človek nepotrebuje, dneska si nekúpi. Niekedy iba častočne, že chcel, hej, lebo tam je presne rebičiek potreb, hej, potrebujete jesť, spať, byť zdravý, one, hej, ale keď nie sú peniaze, tak tie potreby, ktoré sú najmenej potrebné, idú preč, hej, nevytvára sa spotreba, hej, potom nemôže prežiť ani ten podnikateľ, ani užiť zamestnancov, ani mať tržby od tých ľudí, proste všetko ide do útlmu, hej, lebo ani ten štát nevytvorí podmienky dokonca, aby ten podnikateľ mohol žiť, len je tu každý deň prenasledovaný, pokutovaný, každý deň v strese, dneska sa neoplatí, garantujem, byť ani živnostník, ani mať firmu. Keď niekto má zákazku robiť na čierno, tak nemôže ho nikto skontrolovať, nemôže mu dať pokuty, nemôže robiť nič. Hej? Pretože ako náhle ste registrovaní ako oficiálny človek, už ste hneď bodom a terčom pozornosti, aby od vás vyťahli tú poslednú korunu, čo ešte máte. Dobre, posledná otázka, pýta sa, a potom prejdeme už na exekútorov, a toto už trošku s tým bude aj súvisieť. Miro sa pýta, ahoj Naro, chcel by som sa Martina Dania opýtať, či sa môže živnostník alebo samopláca ochrániť ohľadom vymáhania omeškaných platieb odvodov do sociálnej poisťovne či zdravotnej poisťovne tak, že si z nich vyžiada potvrdenie o tom, či im je niečo dlžný. Majú povinnosť tieto poisťovne ľuďom povedať prípadnú dlžnú sumu aj za to, že meškali s niektorými platbami odvodov? Generuje sa im takáto dlžná suma niekedy v systéme? Niekde v systéme? Áno. Sú povinní to poskytnúť, čiže ak dáte žiadosť na poisťovňu alebo na zdravotnú alebo na sociálnu, vyžiadate si, som vám ku dnešnému dňu niečo dlžné, oni odpovedia a bol by som doporučoval, aby to zatiaľ robil každý na konci roka, bol by som za to, že by to vôbec poisťovňa oznamovala raz ročne, hoci elektronicky tým ľuďom, lebo ak si vyžiadate také potvrdenie, že nie ste dlžní, potom už nemôže spätne sa vrátiť a od vás žiadať napríklad penále, lebo k tomu dňu už by muselo byť známe, že nie ste dlžní. Čiže napríklad to sa stávali také prípady a ľudia boli úspešní, keď mali potvrdenie, že nie sú nič dlžní. A tak ja im prišlo teraz penále vyúčtované, tak ukázali, ale však pred pol rokom ste mi povedali, že nie som nič dlžní a teraz chcete zaplatiť dlh spred 3-4 rokov a boli úspešní. Hej? Čiže keď si
Je to dobré mať do zálohy áno, toto. Áno, presne, hej, lebo oni si na také papiere nerad pamätajú potom, hej. Čiže raz za čas v nejakej periode si vyžiadať, som ku dnešnému dňu niečo dlžný, alebo nie som. A čo je zaujímavé na Slovensku, je tak primitívny systém, ako ja to ináč neviem nazvať. Napríklad v normálnej krajine, keď existujete, tak zoberete telefón, zavoláte daňový úrad, napríklad konkrétne toto zastalo vo Francúzsku, zavoláte, predstavíte sa a po telefóne to vybavíte, poviete, môžete mi poslať môj stav môjho účtu, alebo či sa niečo dlžný, ona povie, dobre, zajtra to tam máte, alebo v priebehu dvoch dní, to je jedno už, automaticky klepne klávesu, niekde na inom mieste, niekto to už zabalí, to vytlačí a vám posiela na adresu trvalého bydliska doporučenie, lebo však tam nikto iný to okrem vás nemôže vybrať. Na rozdiel od našej krajiny, Slovenska, musíte si podať žiadosť, niekde to zaevidovať a v lehote 30 dní vám oni odpovedia, niekedy aj neskôr. Čiže to trvá. Trvá to a zbytočné sa tu robí mechanizmus byrokratický, ktorý sa dá úplne riešiť tak, jak len si treba zobrať príklad, kde to reálne funguje za minimálnych nákladov a za minimálnych ako byrokratického aparátu. Hej. Jednoduchý telefonát, pošle vám to na vašu adresu trvalého bydliska, prebiehu jedného dvoch dní to máte doma bez toho, aby ste museli vy vypísať nejaký papier, nejakú žiadanku alebo akúkoľvek vec urobiť. Hej. Je na štáte, aby vám zjednodušoval život, aby našiel mechanizmy, aby vás čo najmenej zaťažoval, aby to fungovalo čo najlepšie. Lenže tuto není a není to 24 rokov, odkedy ja som si začal v 2004, ale nič sa to nemení na tom, hej. Tak, dobre, niekto nám vyvoláva, ale nebudem brať teraz telefonáty, pretože už máme hodinu a štvrť za sebou. Poďme na tých exekútorov. Mne sa zdá, že poslednou dobou ste si medzi nimi urobili celkom dosť veľkých kamarátov. Tak povedzte nám, čo sa vlastne deje s týmito exekútormi? Tak to sa už začali sme už dlhšie dobu, na nich pracujeme aj dlhšie ako rok, len povedali sme, zbierali údaje, štatistiky, zbierali sme ich postupy a tak. No a v poslednej dobe, chcieť či nechcieť, sme natrafili na tri také hlavné objekty. Keď pomenujem, je to exekutorka Zumerová z Michaloviec, Reháková z Bratislavy, Krutý z Bratislavy. Sú to tri rôzne špecifické také úrady. Počkajte, ten Krutý, to už u nás zaznelo veľakrát toto meno. Tak lebo to je jeden z najtop exekutorov Slovenska, hej. Najviac preferovaný štátnymi inštitúciami, najviac angažovaný štátom, hej. Jeden z najobávanejších úradov na Slovensku v úvodzovkách, by som povedal, aby zase ma nežaloval, že ho ohováram. Lebo je to dneska, poviete, jedno krivé slovko, ktoré nemusí byť ani tak mienené, ako myslíte, alebo poukážete na nezákonné postupy exekútorov a hneď na vás je trestné oznámenie. Tak ako ja som v súčasnosti obvinený z toho, že exekútorov ohováram, keď som povedal, že používajú nezákonné alebo až praktiky, alebo až postupy hraničiace s mafiánskymi praktikami. Dobre, chcem sa spýtať toho alebo tých poslucháčov, ktorí v kuse vyvolávajú, ktorú časť vety nebudem teraz brať telefóny, nerozumieš? To je dosť po slovensky povedané, nie? Prosím. Hej. Potom prejdeme exekútorov a potom zase otvoríme telefonáty. Nech sa páči. Dobre. Čiže začali sme pozerať, ako vlastne fungujú tie systémy exekúcie, že na Slovensku je 334 exekútorov, okolo 3 miliónových aktívnych exekúcií, pri tom číslo není presné, že sociálna poisťovňa vedie 567 tisíc aktívnych exekučných konaní, že pomaly každá druhá domácnosť je nejakým spôsobom, nejaký člen tejto domácnosti dotknutý exekúciou na Slovensku. A myslím, že tento stav je ako dosť ťaživý ako niekedy aj nepochopiteľný, alebo proste neúmerný tomu, aká ekonomika by mala byť v súčasnosti na Slovensku. Pretože človek, ktorý už je raz v exekúcii, začína mať existenčný problém, nie preto, že by dlžil, ako ja nechcem, akože iba ochraňujem aj dlžníkov, samozrejme, kto spôsobí dlh, mal by si ho zaplatiť a tak ďalej, ale ide tu o väčšinu obyvateľstva, ktorá sa do tých dlžob dostala niekedy nie ani svojou vinou. Hej. Dostala sa tam, pretože štát ich neochránil pred nezákonnými postupmi jeho zamestnávateľa, ktorý nevyplatil mzdu napríklad. Hej. Nedostal sociálne dávky, ktoré mal dostať a stal sa platobne neschopný tá firma alebo človek. Hej. Ja som bol svedkom niekoľkých takých prípadov. Čiže množstvo ľudí sa do exekúcie dostalo tak, že ani nie svojou vinou, ale proste sa tam spadli a dostali.
a neumerne to číslo narastá, hej? Ale mali majetky a tak ďalej a je to zaujímavý objekt tých exekučných konaní, hej? Na ktorých si pár ľudí na Slovensku robilo zaujímavý biznis, môžem potvrdiť. A stav je taký proste, že tie exekúcie vykonávajú sa prostredníctvom osoby splnomocnenej štátom, takzvaného exekutora, ktorý má právomoci verejného činiteľa. Hoď vystupuje ako súkromná osoba, hej, čiže je chránený ako verejný činiteľ a využíva na to všetky prostriedky, ktoré má ako jak súkromný podnikateľ prakticky. Rozdiel je ten, že v 2006 roku, ak začali pôsobiť tí exekutori na Slovensku podľa nového zákona, takzvaného exekučného poriadku, tak dovtedy bola odmena exekutora iba 2%, vtedy po zmene zákona a k dnešnému dňu je stav taký, že tá odmena exekutora je takmer až 30%, pretože jeho odmena sa skladá z 20% odmeny toho exekutora z tej vymoženej čiastky, plus hotové výdavky, to sú telefonáty, náklady na papier, na všetko možné. Dneska možno, alebo zráno vám zverejním jeden taký exekučný prípad, tam budete mať presné výdavky k jednému exekučnému spisu, aby ľudia mali predstavu, o čom to je. Plus DPH, hej, čiže ešte 20% štátu zaplatíte, ak dlžíte z tej pohľadávky, čo od vás exekutor vymáha. Hej. Takže to je úplne nepochopiteľné, čo tam ešte štátu DPH mieša. Hej. Čiže vy sa dostanete do dlhu, splatíte ho a ešte 20% na vás zarobí aj štát. Keď vôbec zarobí, keď tam nie sú nejaké daňové optimalizácie zase u toho exekutora, nechcem predbiehať zatiaľ. Hej. Čiže tieto stavy sme začali preverovať a získali sme niekoľkých dlžníkov, ktorí mali nejakú občiansku odvahu, dali nám plnú moc, že môžeme ísť do ich spisov pozrieť, môžeme zdokumentovať prípady. V súčasnosti už máme viac a viac, len musíme to začať nejak evidovať a zriadíme aj tú exekutorskú poradňu už v krátkom čase, čo už avizujeme dlhší čas a pripravujeme už finálne úpravy. A natrafili sme na prípad napríklad tej exekutorky Zumerovej v Michalovciach s jedným dlžníkom a Rehakovej v Bratislave, kde som dokonca ja sám účastníkom exekučného konania a kde som aj obvinený pre to ohováranie exekutorov, že som zverejnil ich na internete a použil som vetu nezákonné praktiky alebo mafiánske praktiky. Pretože skutočne všetky tie postupy, ktoré používali konkrétne tu napríklad na exekutorskom úrade Rehakovej, nesú tieto znaky nezákonnosti, ktorá mala byť hlavne v tomto prípade, ktorý som zverejnil na internete v tom, že chceli napríklad, a to upozorujem všetkých vašich dlžníkov, keď je majetok, ten exekutor musí spísať zákonným spôsobom. A zákonný spôsob, keď napríklad vás chytí exekutor niekde alebo príde do vášho bytu, tak vždy tam musí byť tzv. Zástupca obce, to znamená z obce niekedy človek, čo pracuje pre mesto, musí tam prísť a byť svedkom toho, ako sa spisuje majetok, čo sa vám zabezpečuje a tak ďalej. V zákone sa píše z pravidla zástupca obce, čiže znamená, že exekutor napríklad musí zavolať jeho, a keď takýto zástupca nie je, že má písomné potvrdenie o tom, že nie, mal by si prizvať nejakého iného zástupcu, nezávislého, takého, čo s prípadom nemá nič spoločné. Hej, ale v tomto prípade sa to nestalo a chceli mi odobrať napríklad moju techniku, keď som prišiel na exekutorský úrad a natočil som tam nejaké zábery, tak mi chceli ju zobrať, aby tie zábery nemohli so mnou odísť preč toho úradu. A malo sa to aj tým nezákonným spôsobom, pre ktorý som dneska obvinený, že som to nazval nezákonný. Lebo nie je to zákonný, keď to chcel vykonať exekutorský syn so svojím kamarátom. Dlhoročným známym, teraz na súde na polícii sa priznal, že to je dlhoročný kamarát z detstva. Ďalší nezákonný postup bol, že mi chceli vykonať osobnú prehliadku a chceli ma prehliadať. Hej, čiže vykonať osobnú prehliadku, kde výslovne zákon hovorí nezúčastnená osoba na veci. Nezávislá by to mala byť osoba. A zase to bol jeho kamarát, hej, dlhoročný. Takže ja sa pýtam, akým spôsobom tie exekutory, tie exekúcie vykonávajú. A ďalší nezákonný postup exekutorky, dokonca už aj polícia ITA, a nesie to znaky až zneužiania právomoci verejného činiteľa, je, že exekutor musí vyždiť predtým, ako niečo povie na verejnosti o nejakom konkrétnom prípade, zbavený mlčanlivosti. To znamená, musí si požiadať ministra spravodlivosti, v tomto prípade Boreca, aby vás zbavil mlčanlivosti. A ona bez toho, aby bola zbavená mlčanlivosti, podala na ňa trestné oznámenie. Celý spis poskytla polícii, po internete jej syn vypisoval všelijaké detaily z prípadu a na polícii odpovedala na otázku, či bola zbavená mlčanlivosti. Nie. Čiže máme tu súdne rozhodnutia, ktoré tiež ideme zverejniť z minulosti, kde výslovne bol aj policajt potrestaný, aj teda dotyčná exekutorka za to, že zverejnila detaily prípadu bez toho, aby sa zbavila mlčanlivosti. Čiže aby vaši poslucháči vedeli,
je tam, existuje povinnosť vždy zbaviť toho exekutora tej mlčanlivosti, pokiaľ sa jedná konkrétneho prípadu a zverejňovania faktov z neho. Keď ho nemá, zase je to nezákonný postup toho exekutora. Hej. Čiže toľko skratke. Počujeme sa ešte? Áno, áno, jasne. Lebo som sa rozhovorila. Nie, počúvame, počúvame. Lebo som involovaný v tej veci, ak teraz zase mám byť nejaký ďalší výsluch s týmito exekutormi, tak dokonca policaj mi teraz prikázal vypnúť kameru, keď som tam prišiel ako vypočúvať svedkov. Čo som ako vypol s tým, aby to uvedol do zápisnice, znova upozorním vašich poslucháčov. Keď vám to policajt urobí, žiadajte výslovne, aby do zápisnice napísal. Vydal som príkaz vypnúť kameru, lebo mnoho policajtov píše, upozornil som, že nie je možné nahrávať. Ej? A tak sa zbavuje potom, že on vám asi nič nepovedal, on vás iba upozornil. Ale žiadajte, aby tam bolo v tej zápisnice výslovne povedané. Zakázal. Vydal som príkaz vypnúť kameru. Ej? A najlepšie bolo, keby ešte povedal taký paragraf, lebo taký neexistuje, ale keď vydá príkaz, hneď na to dajte iba mu do spisu, alebo mu nadiktujte, alebo listom iba doručte mu sťažnosť proti postupu vyšetrovateľa. A prokurátor bude rozhodovať, či dodržal tú zákonnú postup, alebo nedodržal. Pretože vaše právo je zaznamenať si to. Hej? Zaznamenať si to audio nahrávkou, video, na papier, akokoľvek ten priebeh toho výsluchu. A keď to neumožní, ten policajt nekoná v súlade so zákonom proste. Čiže tak. Len nech to tam napíše, aby bol dôkaz potom na prokuratúru, na súd a takže ako k vám pristupovali. Lebo konkrétne v našom mojom prípade my som získal nahrávku z toho výsluchu mojho a obsah nahrávky sa nezhoduje s tým, čo tam policajt zapisoval do zápisnice. Čiže tiež som požiadal prokuratúru a policajta, aby zosúladil obsah nahrávky so zápisnicou, ktorá bola, keď mi prikázal vypnúť kameru. Hej? Čiže na to je to vlastne dobré, aby sa to filmovalo, dokumentovalo, aby bol presný prepis toho, čo vy tam poviete tej zápisnici, aby dokazovala fakty a skutočnosti, ktoré sa tam nastali. Hej? Čiže tak. No a uvidíme, ako bude ďalej prebiehať ten prípad s tými exekutormi. A ďalšia vec napríklad, čo sme mali toho dlžníka z Bratislavy, sme s ním išli až z Bratislavy do Michalovej, z tej exekutorke Zumerovej, teraz sa spracovala práve podnet ešte na ňu, tak sa pred nami zamkla v úrade v úradných hodinách, privali sa tam políciu, samozrejme neotvárala. Tak sme sa rozhodli tam ísť na druhý deň, lebo on prišiel zaplatiť dlh, aby sa vyrovnal exekúciu. My už sme tam boli hodinu predtým ako pri úrade a sme čakali, kedy on príde, aby nás nevidela, lebo sa zľakla asi kamery exekutorka. Tak jemu otvorila, ale následne ako mu otvorila, tak ho nechala v priestore, zobrala mu telefón, neumožnila mu výjsť, tak som zavolal ja políciu až z Košíc. Prišli, pretože miestni nechceli ich konať ako majú. Ale ak prišli, tak pol hodinu zase tá exekutorka aj s dlžníkom uzatvoreným vo vnútri neotvárala dvere, tak už sme chceli použiť ako, že násilím sa tam dostaneme dovnútra. Nakoniec som ja otvoril zámky, ako čo uvidíte na videu, ktoré už avizujem 2 týždne, že zverejnil, len som nemohol, pretože som čakal nejaké informácie. A nepustila ani košických policajtov, ani policajtov z Michalovec a až po dlhom naliehaní otvorila dvere a pustila tých michalovských dovnútra, ktorí dokonca sú v blízkom vzťahu s životným druhom jej sestry, tej exekutorky, hej. Čiže celé je to scestné, ako úplne tie princípy a postupy tých exekutorov tam vyukazujú skutočné znaky toho, že policajti sú v úzkom prepojení s exekutormi a je tam aj nejaké podozrenie na trestnú činnosť páchanú bývalými policajtami, súčasnými policajtami a exekutormi. Hej. Vážim preto slova, pretože akurát pracováme, pôjde na tú špecializovanú prokuratúru aj na generálnu, uvidíme, ktorá by začala v tom konať. Podávame podnet na ministra spravodlivosti Boreca, konkrétne na tie dva exekutorky, na Cumerov z Michalovec, Rehakov z Bratislavy a necháme, nech pán minister spravodlivosti rozhodne, že či, lebo on má v právomoci rozhodnúť o tom, že pozastaví až do ukončenia vyšetrovania činnosť toho exekutorského úradu, aby sa viac takéto veci nestávali. Hej, ja budem vás informovať o celom prípade. Ešte aj dopoviem poslednú vec. Tým, čo nás sledujú a už niekoľko dní mi vypisujú, že video z tých Michalovec ešte nie je zverejnené v celej dĺžke, tak v priebehu 1-2 dní už to bude dokončené a ide to von, lebo sme dostali poslednú zelenú, lebo som to musel dať pozrieť advokátom, aby zase nerobili nejaké zlé veci voči mne. Tak video už sa spracováva a ide vonku.
Dobre, musíte to nejakým spôsobom strihať? Sú tam veci, ktoré sú, na ktoré by vás mohli nachytať? Nie, viete, ako niekedy v emocii tam poviete nejaké veci, čo treba zvážiť niekedy potom neskôr, hej, pretože že skutočne tam boli nejaké udalosti také, že boli to na hrane všetkého možného, hej. Uh-huh. Na hrane toho, že tá exekutorka podľa nášho názoru sa dopustila trestného činu, že v úradných hodinách uzatvorila úrad, čo nie je možné, pretože to je jak štátny úrad. To je, keby ste išli vy na daňový úrad zajtra zaplatiť daň a oni ho zamknú a povedia vám, zamknuté, nezaplatíte, choďte preč. Nedá sa to. A tu máme zdokumentovanú konkrétny čin v dvoch fázach. Jeden deň a nasledujúci deň, že zamkla výlučne kvôli nám úrad a nepustila ani nás, ani policajtov dovnútra v úradných hodinách oficiálnych, ktoré má. Dobre, ale povedzte mi teraz bez, no neviem, či to viete, lebo keď ste v tom zainteresovaní aj legálnym spôsobom, že o čo tu vlastne ide, ako prečne sa schováva, ako čoho sa bojí, čo také strašné robí, že sa musí takto schovávať tá exekútorka. Rozumiete, ako ja čo? Ja som šokovaný. Lebo, rozumiete, tu treba sa na to úplne inak pozerať, lebo ľudia na tie vaše videá sa pozerú ako na show a povedia, o, dobre, tak je to také, no ha, alebo ja neviem, to je hrozné, hej. No. Ale treba sa nad tým zamyslieť, tak som exekútor, hej, a vy dlžíte, povedzme, sociálne poisťovne a je na vás proste vydaný exekučný príkaz. Ano. Ja si robím svoju prácu, presne. Hej, Daňo, Fraňo, Markíza, Jojka, BBC, poďte sem, tu sú papiere, toto som urobil, tento človek dlží, hej? A takýmto spôsobom fungujem. Chcete ešte niečo? Nie, ďakujem, choďte preč, potrebujem pracovať. Hej? A hotovo, rozumiete, ten človek alebo tá exekútorka by mala jednať z tejto pozície. Presne. Ale ako náhle nerobí veci čisto, ako náhle má dôvod na to, aby niečo schovávala, tak sa na to treba pozerať, ale naozaj potom tak, aby si každý uvedomil, že ten človek niečo schováva. Áno, presne. Ona má konať podľa zákona. Ona je iba splnomocnenec štátu, to je vysunutá ruka štátu. Rob to, čo ti zákon prikazuje. Hej, tu máš, príde občan zaplatiť exekúciu, príjmy, otvor mu dvere, pretože hoď má to súkromný majetok, ten dom je súkromný, ale to je úrad. Ona ho dostala preto ten úrad, lebo štát jej dal moc, že môže zarábať. Na druhej strane musí splniť všetky tie zákonné predpoklady, aby to mohla vykonávať. To znamená, v úradných hodinách musí sprístupniť celý ten úrad verejnosti. Hej? Ktokoľvek môže prísť, niečo tam spísať, podať, zaplatiť, odísť, opýtať sa. Nesmie byť zamknutý úrad. Nedá sa. To je, nedá sa. Tu sme to videli, že sa to dá, ale nesmie sa to stávať. Ako, hej? A tam sa to skutočne stalo a chceme za to, aby pán minister Borec vyvodil dôsledky, pretože nemala na to právo a nie preto, že by konala voči rôznym subjektom. My nechceme tých exekútorov zosmiešňovať, prenasledovať ani nič, ale chceme ukázať reálny stav, aký to spoločnosti vládne, že tam sa z nej stala akási osoba, ktorá je svojimi právomocami nad bežných občanov a dáva im to najavo a zneužíva svoje kontakty s políciou na to, aby ľudí zastrašovala, tak je to, si myslím, ako závažný prečin, alebo dokonca až trestný čin, ktorý dobre, treba vyšetriť. Jedna vec, rozumiete, toto je jedna vec. Zase sa treba trošku otočiť a pozrieť sa na to z inej strany. Predpokladám, hej, ja dúfam, že nie som naivný hlupáčik, hej, že existujú aj normálny, slušný, poctivý exekútori, ktorí si robia svoju prácu. Sú, poznám. Hej? Tak, a teraz, prečo títo sa neohradia, hej, povedzme, majú nejakú komoru alebo niečo, na týchto svojich kolegov, že pozrite sa, takýmto chovaním na tomto videu, hej, ano, znevažujete našu prácu, naše meno, naše postavenie. Lebo nič inšie nerobia, len toto robia. Títo, presne, tá, jak je táto, čo sa tam zamkla. Rozumiete? Presne. Veď nad týmto sa treba zamyslieť. Prečo to nevadí ostatným exekútorom? A potom za chvíľku už, čo teraz, za chvíľku ešte sa chovajte takto 2-3 roky a bude na vás voľný odstrel. A nikoho nebude zaujímať, že či ste dobrý alebo zlý exekútor. Veď treba sa nad týmto trošku zamyslieť. Áno, pre pár takýchto negatívnych prípadov, lebo skutočne nie všetci sú. Každý, niektorí sú robia svoju prácu normálne aj všetko. A ja verím tomu, že áno, ale týmto ľuďom by to malo najviac vadiť. No, rozumiete? No.
Čak, ja práve som vymyslel jednu zaujímavú vec. Mám už databázu všetkých exekutorov na Slovensku. Teraz to tiež dáme na stránku, lebo ktorýkoľvek občan im bude môcť napísať. Ale hneď prvé, čo ja robím v prvom kroku, odošleme každému exekutorskému úradu oficiálnu žiadosť, aby sa vyjadril. Páči sa mu to, alebo sa mu nepáči a že či by bol za to, aby takáto exekutorka bola potrestaná. A uvidíme, kto odpovie, alebo kto neodpovie. A uvidíme, že či, alebo v jakom rozmedzi sa do toho budú schopní zapojiť. Hoci nemajú povinnosť nejakú zákonu sa k tomu vyjadriť, ale nech uvidíme, jak spolu držia, pretože tá disciplinárna komora je zložená iba z exekutorov ďalších, hej. A som zvedavý, že kto sedí v tej komore, že koho teraz zostavili, lebo má mala začať fungovať, myslím, celá tá komora, lebo tam bola zmena zákona a mali zostaviť disciplinárne senáty, čo tiež zverejníme, kto sa tam nachádza. A uvidíme, ako budú postupovať v tom konkrétnom prípade. Je tam jeden človek z verejnosti, by tam mal byť, sa opýtame, ktorý to je zase. A tak. A napríklad teraz sa pýtam, idú robiť previerky sudcov ako bezpečnostné, to znamená, budú o sudcoch vedieť majetky, a to by mi nevadilo, ale v rôzne vzťahy, väzby a tak ďalej. Ale prečo iba sudcov? Poďme preveriť exekutorov, ich vzťahy k rôznym pochybným skupinám. Hej? Prečo sa to nemonitoruje? Poďme preveriť riaditeľov daňových úradov. Poďme dať na bezpečnostné previerky všetkých, čo sú v vedúcich pozíciách. Prečo nie? Hej? Keď máme sudcov preverovať, tak poďme potom preverovať všetkých. Všetkých, čo majú dočinenia, alebo sa čo sa dostali nejakým spôsobom do finančnej správy, do sociálnej správy, do všetkých týchto funkcií, ktoré sú dôležité preto pre prechod spoločnosti. Hej. No. Takže tam by sa sa dozvedeli veci. Mne to pripadá ako, že si dorobia, čo chcú, hej, a evidentne to nikomu nevadí, hlavne ľuďom to nevadí, lebo aj, rozumiete, takto, hej, aj keď dlžíte, hej, či už preto, že ste išli do kasína, prehrali ste si peniaze, hej, a nezaplatili ste, neviem, zdravotnú poistku, alebo druhotnou platobnou neschopnosťou ste sa do takéhoto problému dostali, hej, je úplne jedno, že prečo, ale keď aj dlžíte a je na vás exekúcia, oni musia postupovať podľa platných zákonov. A evidentne v mnohých prípadoch to nerobia, hej, a to, že niektorý z vás dlží, ešte z vás nerobí druhoradého občana, ani otroka, ani malú myšku, hej, ani žiadného chudáčika, hej, a vy sa dožadujte toho, aby ten exekútor dodržoval zákony, a pokiaľ nie, tak sa začnete brániť. To, že dlžíte, to z vás nerobí nejakého debílka menej cenného, hej? No, normálne proste to je jedna vec, a druhá vec je tá, že on si tú svoju prácu musí robiť podľa zákonov, hej? A bodka. Hej? A tu nie ide teraz, že vy ste vinní, tak on si už môže robiť, čo chce. Nie, v žiadnom prípade si nemôže robiť, čo chce. Prečo? Bez ohľadu na to, či vy dlžíte alebo nedlžíte. Tak. Toto si treba uvedomiť. Hej? Tak. A nie sa chovať ako proste a schovávať sa a teraz báť sa ho a ja neviem čo a myslieť si, že on všetko môže, lebo on vám to povie. Hej? To tak. Je 1,5 milióna prípadov týchto policajtov na Slovensku, ktorí vám takú lož povedia. Hej? No. To je podľa podľa akého zákona? Cituj, ukáž, ja som sprostý občan, ja neviem, ukáž, ja ťa za to platím, tak mi ukáž podľa akého zákona. 90% prípadov klame. Aj. Alebo si vymýšľa, alebo mu to šéf nariadil predtým, než išiel niekam na nejaký zásah. Toto robia. Robia to aj úradníci. Vy sa bránte. Bránte sa tomuto, lebo toto je obyčajná šikana a policajný štát. Nič viac. Tak, však po druhom, pred záverom ešte povieme ten prilizajný prípad a povieme, ako policajti klamú v inej veci, ale presne ako hovoríte, je to šokujúce a fakt ako strasti plné. Nie, ale toto môže robiť ten policajt, ten exekútor, ten úradník iba v tom prípade, pokiaľ ten človek, ktorý proti nemu stojí, je naozaj druhoradý, menej cenný, obyčajný hlupáčik. Vtedy si to môže dovoliť. Hej. Ako náhle mu ukážete, že nie ste, tak berte mi, stalo sa mi párkrát, hej, tá pesnička sa rýchlo mení, hej, behom pár sekúnd ten prístup sa mení týchto ľudí, hej, vy sa musíte postaviť šikane. Tak, presne. A to je jedno od koho, od suseda, od brata, od kolegu, od policajta, to je jedno, nenechajte sa šikanovať. Presne. Hlavne kritické chvíli, ak príde nejaká, že treba sa vyjadriť, alebo že neviete, radšej nepovedať nič a nechať si to na neskôr. Hej? Dobre, niekto tu zúrivo vyvoláva už zase 10 minút, tak to zoberieme. Dobrý večer. Dobrý večer.
poslucháč Nitry. Ja by som, no, zdravím poslucháčov, zdravím aj pána Daňa. Ja by som sa chcel spýtať, že podľa pána Daňa úplne v poriadku, keď si jedna exekútorka uplatne záložné právo na, na byt, ktorý je v spoludlžníctve. Ja mám tú smolu, že ja som v jeho spoludlžníckom vzťahu pri splácaní hypotéky. A táto exekúcia, ktorú vykonáva, je skrz inú spoločnosť a jednoducho bráni takýmto spôsobom človeku, tomu môjmu spoludlžníkovi, aby tú nehnuteľnosť odpredal a tak si znížil výdavky a mohol práve zvýšiť platbu do tej exekúcie, ktorú ona vymáha. Už tam zaplatil za posledné 2 roky okolo 5,5 tisíc eur. Áno. Ešte tam je nejaký zostatok zhruba 2900 eur. A jednoducho má je ten byt zaťažený aj záložným právom a má vlastne zakázané s tým bytom disponovať. A viete si predstaviť, že keď platí treba hypotéku, ktorú už vlastne nezvláda splácať, ano, pretože mu zráža splatu tie 2 roky, ano, už mu tam narastol dlh, teraz ja to musím pomáhať. Viete si predstaviť, že keď platí treba 280 eur hypotéku, do toho mu 350 eur zráža táto exekútorka, tak keď má aj priemerný plat slovenský, tak koľko mu asi ostáva peňazí na život. No, dobre, ja sa ďakujem veľmi pekne. Ja sa spýtam, pán Daňo, niečo sa vás pýtam, to logicky ma napadlo zase, ale tak viete, ako, zase sa môžem mýliť, som naivný. Ale príklad, hej, byt má hodnotu povedzme 20 tisíc, hej? Áno. A ona tam má záložné právo na, nech aby sa dobre počítalo, na 3 tisíc, hej, ako hovoril, 2900. Nie je logické, hej, aby on si teda ten byt predal, povedzme, potrebuje nutne, tak nech si ho buchne za 15, to je jedno. Hej. A s tým, že teda, keď ja si to idem od neho kúpiť, tak ja tam vidím, že je záložné právo. Hej. Poviem, kto? A, exekútorka XY, fajn, dobre. Zodvihnem telefón, zavolám, koľko dlží tento, hej, tento fešák? 3000 eur, OK, ja mu idem platiť 15, tak 3 pošlem vám, hej, dajte mi papier, že proste to záložné právo zmizne po 3000, ktoré vám zaplatím, a zbytok dám jemu. A myslím si, že toto je normálne, to je ako keď kupujete niečo, čo banka, rozumiete, čo má banka záložné právo, tak sa pokrie sa tá čiastka, hej, ktorá sa dlží, na ktorú je proste to záložné právo, na zbytok ide majiteľovi, veď kde je problém? No, dá sa to... Rozumiete, lebo ja si to od neho nemôžem kúpiť bez toho, že by ona uvoľnila to záložné právo, takže čoho sa bojí? Prečo on si to nemôže predávať? Môže sa pokúšať a potom, ak by bol ten kupujúci, že by mohli za tým exekútorom a vyplatiť exekúciu, hej? No. On si tam môže pridať záložné právo, napríklad tam sú rôzne inštitúty, ak by sa to dalo zrealizovať, ale sú prípady, že skutočne ten dlžník, keď nájde si kúpca, ten kúpec nepôjde s tým dlžníkom za exekútorom, vyrovnajú to a on mu to uvoľní. Hej? No jasne. By bol treba konkrétny prípad vidieť, len ako zákon napríklad exaktne neupravuje takéto vzťahy, že by mohol, lebo na ten exekútor mu neuvoľní to záložné právo, dokedy nemá peniaze, lebo on zinkasuje a exekútor nedostane nič a potom by exekútor bol ten, čo porušil ten zákon. No, nie, ale tak jasne, ale tak zase, keby som ja išiel kupovať niečo takéto, tak v prvom rade si uvoľním predsa záložné právo a to je exekútor. Domu dám najskôr 3 tisíc a potom budem dávať majiteľovi niečo. Rozumiete? Presne, takže ono, dá sa to tak robiť, nie, že ten kúpec si nájde ako toho kupcu, ten predávajúci si, ten dlžník nájde toho kupcu a pôjde spolu za exekútorom, aby mal istotu ten kupujúci, že to bude ukončená tá exekúcia a že sa k tomu vlastníckému právu tam dostane, hej, že aby tam nemal tú exekúciu. Ale on môže predať, podľa môjho názoru, za určité okolnosti aj to predať a ten vyplatiť tú dlžobu priamo, ten aj keď zákon to nemôže vyslovne, že najlepšie by to bolo skutočne, že zaplatí to ten dlžník. Všetko je o tom rozhovore a dohode s tým dlžníkom, hej, že spoločne sa bude podieľať na tom, aby vymazali to exekučné záložné právo tam. Hej. Len v prvom prípade je to tá vec, že
ten kupujúci je vždy tej právnej neistote, že keď už jednu exekúciu sa bojí, aby tá hneď nebola ďalšia exekúcia. Hej, a to zneistuje potom toho kupujúceho aj možnosť predať tú nehnuteľnosť. Všetko je to iba o tom, že či nájde ten kupujúci niekoho človeka, čo dôveruje, že sa to vyplatí tá exekúcia, že nadobude to vlastnícke právo čisté, ako hej, že nebude tam mať nič. Neviem, ja si myslím, že by sa to dalo. Dobre, dáme si 5 minútovú prestávku a prejdeme na policajtov a potom prejdeme na e-maily, dobre? OK, dovidenia. Tak vracame sa v závere druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. Mojím hostom je pán Martin Daňal. Dobrý večer ešte raz. Dobrý večer. Tak. Dobrý večer, počujeme sa. No už teraz dobre sa počujeme. Tak, prejdeme na policajtov a potom si dáme e-maily aj telefonáty, dobre? Mm-hmm. Tak, ja potom mám nejaké skúsenosti za posledné obdobie rôzne, tak poviem tiež svoje, ale zdieľali sme to video, kde zatkli Vaského, hej? A ak som to videl, to bolo normálne, ho odpratali stadial, hej, nič viac, nič menej, proste bez nejakého udania dôvodu, on sa pýtal, oni ho ťahali proste, hej, tam niekde na cestu, úplne odpratali aj z toho priestoru, proste nech ho nie je vidno, lebo samozrejme nemôžeme svetu ukázať nejakých nespokojných občanov, keď tu máme takého perfektného nového prezidenta. Takže v tomto ste sa vy angažovali nejakým spôsobom? Áno, ako v ten deň, jak bola inaugurácia prezidenta, aby som ja popísal, tak ja som bol akreditovaný, bolo možno tam okolo 30 novinárov, ktorí sa mali tu možnosť byť na balkóne a sledovať celú inauguráciu z tých najlepších pozícií, ktorá trvala tam tá schôdza možno okolo 40 minút vo vnútri budovy Reduty v Bratislave. No a potom som odišiel stamaďal preč a po obede mi niekto volá, že zatkli Vaského. Tak najprv som si myslel, či to nie je nejaká sranda, lebo však on nemá niekedy špecifický prejav, ale nie je nejaký nebezpečný, že by ho bolo treba niekade odpratávať alebo niekde dávať preč, aby niečo zle spáchal. Jemu, keď človek povie, že si nepraje byť filmovaný alebo aby odstúpil, tak čo si všimol, tak nikdy nerobil nejaké extrémne starosti, aj keď niekedy používa ten svoj špecifický slovník, čo sa mnohým nepáči. Ale... No, nebudeme tu chodiť okolo horúcej kaše. No, vulgárny slovník, áno, jasne. Hej. Veľa ľuďom, ktorí nie sú schopní prejsť cez formu, tak sa potom k podstate nedostanú, ale ako dobre, to je v poriadku. Ako on si rozpráva, ako on chce a ľudia buď to berú, alebo to neberú a každý má právo ignorovať to, čo hovorí. Tu mne absolútne nejde o to. Hej. Tu proste ide o to, že aspoň mne to z tých 5-6 minút, čo som pozeral, pripadalo tak, že tu sa musí vytvoriť nejaká atmosféra, že aké je to tu super, hej? A je tu jeden krikluň, tak ho treba odpratať. Nedaj Bože, že to ešte niekto uvidí, alebo nejaký zahraničný, alebo niečo ešte. Veď ešte, čo by si pomysleli o Slovensku? Veď Slovensko je tak spravodlivé, tak krásne, tak prosperujúce, tak perfektné. Nemôžeme nechať nejakého šialenca, aby nám pokazil reputáciu. Tak toto mne pripadalo, hej? Tak. Hej, takže on si išiel točiť to svoje video, hej, a akurát bol pred tou omšou, alebo čo sa konalo v tom dome svätého Martina v Bratislave, tak sa išiel pozrieť, ak vyzerá oltár a tak ďalej. A tam bol práve zaistený tými policajtami. Ja som si to niekoľkokrát detailne pozrel celú situáciu. Ale aby som iba povedal ten deň, ako to prebiehalo. Tak mi povedali, že zaistený. Tak som hodinu myslel, že to je nejaká sranda. Po hodine skúšal som volať a skutočne telefóny vypnuté všetko. Tak som volal políciu a trvalo mne osobne takmer 2 hodiny, kým mi až krajský hovorca ho v nedeľu zburcovali, povedal, že kde sa nachádza, pretože bežní radoví policajti všetci mi odmietali povedať, do jakej cely zaistenia ho dali, pretože není problém mu tam doručiť nejakého advokáta, alebo tak, aby ho vedel zastupovať a prípadne tej veci vystupovať, pretože mám skúsenosti s tými, ako policajti zaistiu a práve pri tom momente zaistenia, pri odobratí veci, pri osobnej prehliadke spôsobujú najväčšie procesné vady, ktoré potom majú za následok to, že ten policajt je väčšinou potrestaný, ak nedodrží procesný postup pri týchto úkonoch. Hej. Alebo
časté prípady sú iné zase, že toho podozrivého núti podpisovať nejaké veci, ktoré nie sú v súlade so zákonom, hej? Čiže hľadal som Vaského skoro 2 hodiny a nechceli mi povedať, že nemôžu a tak ďalej, pričom keď išli nejaká skupina občanov, ktorá išla priamo na políciu, tam im to povedali hneď, kde je, hej? Pár minút vedeli. Ja som sa to dozvedel až po 2 hodinách. Aj to s ťažkosťami, a mám všetky nahrávky telefonické, ktoré zverejním, ako polícia postupuje pri tom, keď oznamuje, kde dali toho človeka do celý zaistenia, aby tam mohli ísť nejaký advokát. Či porušili policajti zákon pri tom, že povedali, kde je, alebo či v mojom prípade nepovedali, kde je, to budeme skúmať ďalej. Dal som otázky na prezidium policajného zboru a budeme skúmať. Ale to bola iba prvá fáza, kedy sme skúmali, že kde je ten pán Vlasky, hej. Večer mi volal okolo 6-7, keď ho už pustili, že už je vonku, ale že mu zabavili 2 kamery, ktoré mal pri sebe. A vtedy som ma to už tak naštartovalo, že som povedal, ako je možné, že mu zadržali kamery. Tak som utekal za ním, utekali sme za advokátom a zistili sme, že tá policajtka mu dala podpísať, že tie kamery odovzdal dobrovoľne. On odmietol vypovedať, pretože odmietol vypovedať, ale že kamery vraj vydal policajtke dobrovoľne, čo nie je pravda. Ale tomu sa dostaneme, hneď len poviem ten proces jeho zaistenia. Čiže on išiel v kostole a filmoval si, jednu kameru mal založenú a na druhú si filmoval ten priebeh, čo tam rozpráva. Obvinený bol za to, že v kostole údajne hajloval, čo bola prvé vyjadrenie polície, že hajloval a potlačal rasy a tak ďalej. Pritom on, podľa toho, čo my máme za zázname, nevideli sme ešte zázname tej jeho kamery, tam iba porovnával Slovensko k takzvanému fašistickému štátu, že keď už, lebo tam ho nechceli pustiť na nejaké miesto, tak povedal, že už za chvíľku sa to bude hlásiť iba na stráž a Sieg Heil a proste, že už sme naspäť, kde sme boli pred ich rokmi, hej. A za to údajne ho zobrali, aby mohli použiť, tak toto použili ako dôvod. Lenže podľa toho, ako poznáme jeho prácu a podľa toho, čo bolo na tých kamerách iných, ktoré tam boli v tom čase prítomné, sme nič také nevideli. Dobre, zaistili ho, to je v poriadku. Keby aj neviem, čo robil, tak ho zaistili. Ale čo sme sa dozvedeli až následne v noci, zaistili ho a použili na to tzv. Paragraf 85 odsek 2 trestného poriadku, ktorý hovorí, a ktorý policajti zneužívajú vo väčšine zatknutí občanov, že bol zaistený tak kýmkoľvek, pretože ak by ho zaistoval policajt, by museli ho pustiť v prípade, že nie je konkrétne podozrenie a tak ďalej. A majú tam sťažený postup polícia. A preto polícia používa tzv. Odsek 2 toho paragrafu toho zákona, kedy vás zaistí alebo zadrží občan, ktokoľvek, ktorý nie je policajt, a vás vydá polícii. Hej? To znamená, že by ste išli kradnúť, najmä tomu, niekto po vás skočí, nejaký civilný občan, a drží vás na zemi zviazaného. No, počkajte, ja som videl to video, zobrali ho dvaja policajti v uniforme. Áno, ale policajtka, ktorá ho prijala, použila na to úplne iný postup. Povedala, že jeho zadržal obyčajný civilný občan a ten ho vydal polícii, čo nie je pravda. No dobre, ale to je lož a za to by mala byť potrestaná, ale nie? Už sme podali, myslím, zajtra ide dodatočné, ešte ide jedno doplnenie, sťažnosť na postup vyšetrovateľa, pôjde na inšpekčnú službu a trestné oznámenie, ešte v tú noc sme podali trestné oznámenie za dramatické okolnosti, to potom vysvetlím, trestné oznámenie na policajtku za zneužívanie pravomoci verejného činiteľa. Takže treba všetky procesné veci vykonať, aby sa to viac nestávalo. Dokonca už sú aj štúdie na Slovensku na to, jak sú porušované ľudské práva, že policajti miesto toho, aby využívali riadny zaisťovací postup, kedy by vydal na zaistenie príkaz prokurátor, alebo by to mohol vykonať aj policajt, ten odsek 1, že ten človek je podozrivý, len tam má sťažené postupy, tak miesto toho pre nevedomelých občanov, čo nie sú si vedomí tých svojich práv a všetko, iba povedia, išiel podľa odseku 2, to znamená, zadržal ho občan, vydal ho polícii, potom ho tam držia 5-6 hodín obvykle, to je v mnoha prípadoch 4-6 hodín vás držia, pretože akože žiadajú si príkaz prokurátora a tak ďalej údajne. A potom vás pustia, hej? Dobre, čo keď takto veľmi tento fašistický systém rád využíva teda tento odsek 2... Pozor, tak... aby pre vás neprišli za chvíľku tam. A viete čo? Čakám rok a pol, čakám, hej, čakám, lebo tiež potrebujem, aby nejaké hlavičky popadali. Počúvajte ma.
Zbytočne vyvolávate, prosím vás, povedal som, že to budem brať až potom. Dobre. A nie vám, poslucháčom. Ja, že vyvolávam nejaké občanské, nie. Nepokoje. Nie. Tak treba, keď občania teda, keď takto využívajú a teda občania majú na to takéto právo, tak treba zadržať, treba, aby občania zadržali policajta, ktorý robí takéto protiprávne veci. Áno. Viete, to by sa malo už začať teda praktikovať, že policajt, ktorý porušuje zákony, hej, by mal byť občanmi zadržaný a vydaný polícii. Hej? Tak. A ako ten čas možno raz príde, hej, ale treba všetkých takýchto policajtov, čo zneužívajú svoje právomoci, jedného do posledného potrestať, vyslovne a exemplárne. Pretože raz ho zadržia, a videli si na tom videu, tam prišli, jeho zastavil ochránkár úradu pre ochranu verejných či ústavných činiteľov, zastavil ho rukou, zastavte, a zozadu prišli dvaja policajti zobrať. Áno, to bolo pekne zorganizované, veď to bolo zorganizované, no. Tak. Hej. A bez hľadu na to, kto je, keď sa takáto vec deje, treba pomôcť takémuto človeku, pretože ho zobrali, plus zobrali mu všetky napriek jeho vôli. Ten policajt musí poučiť jeho právach a povinnostiach. Nepoučili ho. A veď on sa pýtal, že prečo ho berú a oni ho iba tlačili a ťahali. Hej. Ano, a oni mu to nemysleli, oni mu nepovedali nič. Nie. Hej, a normálne toto, počúvate, eštebáci toto robili, hej, toto robili gestapáci toto, hej. Áno, to sa nič nezabilo. A môže ma niekto žalovať za to, že nazývam policajtov týchto dvoch, hej, že sa chovali jak gestapáci, lebo sa chovali jak gestapáci. Áno, hej, presne. Ako, proste, bodka. Hej. Jeho, keby niekto mňa by zaujímalo, či súdruh Kaliňák z tohto vyvodí nejaké dôsledky, či súdruh Kaliňák je minister vnútra, alebo je to iba bábika na nejakých šnúrkach, ktorá skáče, ako mu niekto hovorí. Toto by ma zaujímalo. Napíšeme teraz. Napíšeme aj jemu, ej, jak už bude to všetko zdokumentované. Ja teraz robím zostrih asi do 4 kamier, čo tam boli, urobíme a budeme porovnávať s obsahom zápisnice to, čo sa udialo skutočne na mieste. Ale čo chcem povedať? Jeho, keby niekto upozornil, že bude vyvedený alebo ho zoberú policajti, stojte tu alebo choďte, prečo by to urobil? Na 90% som o tom, 99% som presvedčený. Ale nemu hneď ho iba zobrali. Keby niekto prišiel a mu povedal, prestaňte alebo ho upozornil podľa zákona. Ale dobre, zobrali ho. Ale teraz, napriek jeho vôli, bez toho, aby ho poučili o jeho právach, mu odobrali otlačky prstov, vytreli mu ústa, zobrali mu DNA, zobrali mu fotky tváre, všetko ako zločincovi. Pritom, keby on nesúhlasil, keby mu povedali, môžete odmietnúť, by si tá policajtka musela žiadať príkaz prokurátora na to, aby mu to zobrali, alebo mala súhlas, musela mať súhlas prokurátora. Čiže on mal odmietnúť a zase by otravovali prokurátora a nech prokurátor sa podpíše, že súhlasí s tým, aby potom niečo na to aj následky. Nie to, aby nejaká svojvôľa policie tu bola. Že príde a policajtka povie, zoberiem vám otlačky. A teraz vám to bude opakovať za chvíľku. Teraz o týždeň vám zase budú brať, alebo čo, za chvíľku vám budú robiť kolonoskopiu a po druhom pokuse už ani na tú ulicu nevidíte, bo sa budete bať, ja viem, zase tú hadicu tam niekto nestrkal, rozumiete? Lebo to policajti za chvíľku to budú robiť, že vám tam budú stať strkať pomaly aj prsty do zadku, rozumiete? V Amerike robia bežne na letiskách. Rozumiete, ale aby vás odradili, ja už tak porovnávam, hej, aby to ľudia pochopili. Ako, pozrite sa, tá demokracia cez ten Atlantik pomaličky už sem sa plíži, hej, však súdruh Kiska, a bude to tu, hej, ako, pozrite sa, tam ja mám videa ešte spred nejakých 6-7 rokov, Miss Ameriky, hrabli jej, nie do zadku, ale na tú druhú stranu, hej. A to dievča tam revalo na tom letisku a bola z toho hotová, hej. A nič, nikomu sa nič nestalo, hej. Proste dôchodkyňa, stará pani nejakých 75 rokov na vozičku bola, nič, postaviť hore, do zadku, šup, prstami, ano. A ideme. Hej, tak hej. Rozumiete, normálne, ano. Normálne jak za fašistického Nemecka, ano. ako v pohode. Hej. Presne, a toto tam urobia a potom už poviete, keď to človeku nejakému spravili náhodou, že to raz spravia a možno sa to raz stane, niekomu to spravia, a už na druhýkrát si poviete, kurník, už tam nejdem, lebo sa bojím, zase mi to spravia. Však tiež letecké spoločnosti, ľudia prestali tam lietať. Ako, veď, ale takto, pozrite sa, toto je normálne klasická tyrania, klasický policajný štát, kde oni skúšajú, kam ste vy až ochotní proste ustúpiť. Hej? A ja vravím, už pri takýchto veciach, čo urobili Vaskému, je nutné sa postaviť a začať sa brániť a dovtedy do nich kopať, kým tí, ktorí to spôsobili,
Hej? Nie sú potrestaní. Toto ano. Netreba tak nechať, lebo ak ďalší policajt si bude robiť, čo chce. Pretože toto som chcel povedať, že mal som tu poslucháča asi pred dvomi týždňami zo západných Čiech, asi 800 km odtiaľ, lebo si prišiel sa na nás pozrieť. Vraví, tu ho niekde zastavili pri Donovaloch. Hej? A že on mi vraví, že on nie je z domu zvyknutý z Čiech na to, aby policajt prvé, čo robil, je snažil sa ho nejakým spôsobom zastrašiť. Hej? Toto je tu bežná taktika. Hej? Mňa ano. Tu za tie 2 roky zastavili asi, čo ja viem, nejakých 7 krát. Hej? A vždy to bolo tak. Vždy ten policajt, hej, začal arogantne proste a tým svojim chovaním, oni učia ich to, hej, proste. A jak sa postaví, akým tónom sa s vami rozpráva, proste dikcia, hej, proste ako rýchlo rozpráva, čo a ako vám odvrkne. Týmto sa vás snaží zastrašiť. Hej. Samozrejme, že so mnou za nejakých 15 sekúnd on rýchlo, ja poviem 3-4 vety a ten policajt okamžite otočí, lebo vie, že nie som ten blbeček, ktorého môže zastrašovať. Ale hej, na väčšinu ľudí to platí. Tu nejde o to. Tu ide o to, že kto im nariaduje takéto chovanie. Lebo toto nie je, že on mal... Ja som 7, ja vám vravím tak, ja... V žiari raz ma zastavil, prišiel k autu, začal vrčať, vystúpte si toto, ja som vybehol za ním, vrajím, jak sa so mnou bavíte? A okamžite sa bavil so mnou normálne. Ale ak prišiel k tomu oknu, hej, a moja žena tam bola, hej, začal takým spôsobom sa so mnou baviť, ako keby som bol Žid niekde vo Osviečime. Rozumiete? No. Ako náhle videl, že som za ním vybehol, hej, a som na neho zrukol, že jak sa so mnou... Prestal. A bavil sa so mnou úplne, ale úplne normálne. Takže toto, podľa mňa, hej, jak to tu ja vidím, alebo čo, možno sa mýlim, hej, niekto im dáva inštrukcie, že takto sa majú chovať. Hej. Ale toto, rozumiete, ale toto, pokiaľ toto tak naozaj je, hej, tak potom toto je fašistický štát. Hej. Rozumiete? Presne. Ja som, mňa zastavili v Maďarsku. Hej. Zastavili ma v Maďarsku, že mi nesvietia svetla, že prišli proste, oni tam po maďarsky niečo na mňa skúšali, ja som akože nerozumiem proste toto. Hej. Nevadí, hral som, chcel som vedieť, že čo sa medzi sebou bavia. Bola to mladé dievča, mladý chalan. Hej. A ona, ona proste to aj vrem, že neviem maďarsky proste to, tak ona, že a po anglicky, takže on tak mu vravela, že spýtaj sa ho, že, alebo nie, povedz mu, aby si zapálil svetla, že v Maďarsku musia svietiť svetla, hej? Áno. A mi to povedal a ja mu odpovedám po anglicky, vrajím mu, ja mám vpredu letky, hej? Áno. Tak on sa išiel pozrieť ten chlapec a zohol sa a videl ich, tak vyskočila, normálne sa usmiel, ukázal mi palcom hore, že hej, akože jasne, že sú tu, prišiel, vrátil mi papiere a nehnevajte sa, chvíľu to trvalo, možno minútu, hej? Áno. Takisto v Čechách, asi pred 3-4 mesiacmi, na výjazde na diaľnicu, traja policajti zastavili ma, hej, a ako osi, hej, jeden prišiel, dobrý deň, prosím vás, papier, vodičák a toto, dal som mu, druhý sa pozrel na známku na diaľničnú, či mám, a ten prvý, jak som mu dal papiere, ten tretí nastúpil, strčil mi do úst nafúkať, ja som fúkol, 30 sekúnd, hej, poďakovali a šťastnú cestu a išiel som preč. Hej. Úplne profesionálne, ale tak ma očakovali, vrajím vám, za 30 sekúnd, pú, hotovo, hej, a pustili ma. Ale rozumiete, úplne normálne. Hej. No, tu presne. Vždy majú tendenciu tí policajti prvotne zastrašovať. Potom, keď sa s nimi bavíte, raz ma tu hodinu držali, hej, v meste, ale to je jedno. Ale keď sa s nimi, tak zistíte, že to sú normálni ľudia, takže podľa mňa toto musia mať nejakým spôsobom nariadené. Ako sa vy na to pozeráte? Aké vy máte s týmto skúsenosti? No, veľmi negatívne. Dneska som bol dokonca v meste, ako to bol síce mestský policajt. Stál som tam možno minútu, dve v aute a príde policajt a hovorí, že už videl, že už pokuta to, hovorím, že počúvajte ma, chodíte tu ako psi, ešte som ani nedopovedal, hovorím, že chodíte tu ako psi, lebo úplný úsek, nikde nikoho, chodník dvojmetrový, nikomu neprekážate, hej, a niekto si vás zitipujú a už iba inkasujú. Ešte sa ani nedopovedal, no ale jak sa ten do mňa pustil a hovorí, že keď ja uniformu, že ma ešte, že ešte uvidím, že raz ma stretne na ulici mimo uniformy, tak proste si robia, čo chcú. Ale napríklad som bol, konkrétne keď teraz si spomeniem to k tomu Bajskému, čo som chcel dôjsť,
Tak tiež som išiel večer na políciu, podali sme to trestné oznámenie a policajt sa mi vyhraža, že mi dá pokutu, keď nevypnem kameru a to, a vy sa opýtate podľa jakého zákona vypnúť. A on vás je zastrašovať, aby ste upustili jak od podania trestného oznámenia, tak od vypnutia kamery, hej, aby ste nepokračovali v tom zázname. Tak kde sme? Idete podať trestné oznámenie na ich kolegov a oni vás do toho idú odradzať? Hej, to je proste neskutočné tuto. Dobre, pozrite sa, ide, ja vám vrajím, ako ja keď sa potom bavím s tými policajtami, ja aj poviem vám ešte, no? Ešte jedno, a toto sa mi minulý týždeň stalo v noci o pol jednej, južné Slovensko, nepoviem, že kde, hej, nepoviem. Ja mám vzadu nálepku, že 9. september si spôsobili sami, hej. Ja tam mám proste od začiatku, mám na aute takúto nálepku, nemám slobodný mysel, že ale toto mám. A v noci o pol jednej ma proste tam v jednej dedine normálne zastavili ma policajti a že či som pil, vraj nepil, tak mi dal fúkať. Ale normálni boli títo chalani a zobral mi papiere a išiel kamsik a nafúkal som nič v pohode a ten sa vrátil mi papiere a vraví, že tú nálepku, čo máte vzadu, súhlasím, ale vážne, na 100% s tým súhlasím. Vrajem, hej, fajn, vrajem, chalani, majte sa. Takže to chcem povedať, že sú medzi nimi normálni ľudia, hej, a väčšinou, vrajem, keď som sa s nimi bavil, tak boli normálni, hej, tí chlapi, tí chalani boli normálni, hej. To prvotný ten kontakt, ktorý oni robia s občanom, je tak negatívny, je tak odporný, tak silový, tak naozaj fašistický, že ja sa tomu smejem, pretože ako, dobre, no, tak môžu si na mňa skúšať, ako jasne, ale proste, rozumiete, človek nič nerobí, hej, ale podľa mňa je toto nejakým spôsobom centrálne im nariadené, aby sa takto chovala. Bolo by zaujímavé, keby nejaký policajt bol ochotný buď zavolať potom, ešte za chvíľku, ešte nie, a keď nie, tak aspoň napíš nejaký anonym, že či naozaj tento môj postreh, či je to pravda, alebo sa mi to iba zdá. Hej. Ale toto je ako vo firme, hej? Každá firma väčšinou vyzerá tak, ako to jeden majiteľ ju riadi. Áno, každá firma je tak dobrá, ako jej šéf, hej. No, hej, a keď túto sa správajú, tak sa pýtame, že kto im to hovorí sa tak správať, alebo prečo ich niekto nevychová, že poučte toho občana jeho právach, buďte vzorom, hej, nech sa o vás rozpráva pozitívne, tu dôvera v políciu je minimálna, hej, v tejto krajine, podľa môjho názoru, a keď je na vysokej úrovni, tak chcem vidieť tú štatistiku nejakú, pretože, alebo kto ju vypracoval teda, pretože dôvera občanov políciu klesa, podľa môjho názoru, toho, čo tu vidím a čo, jak mne tu chodia listy všelijaké. Čiže, jak hovoríte, v prvom momente má ten policajt pomôcť, alebo vysvetliť, keď ten človek niečo nevie. A nemôže každého dávať do jedného vreca. To je jedno, že 90% narába to zločincami, ale keď nikdy nevie, keď trafí na to normálneho človeka. Alebo takto vám poviem, dobre, pred 15 rokmi ja som dosť jazdieval v Spojených štátoch a dostal som strašne veľa pokút, samozrejme oprávnených, ako nehádal som sa. Ale tam napríklad vám príde policajt, hej, otvoríte si okienko, on príde, za stĺpik sa postaví, hej, nepostaví sa ku vám za stĺpik, lebo nevie, čo za kreténa sedí v aute a že tam ich chodí hodne. S jednou rukou na zbrani, hej. A baví sa s vami a chce papier, neviem čo, maximálne slušne, hej, ten chlap má ruku na búchačke, ale baví sa s vami maximálne slušne, až by som povedal úctivo. Nekompromisne, síce, hej, nedohaduje sa, ani vás nezastrašuje, ale slušne, maximálne úctivo. Hej. Tak. Takisto som videl proste, že vám vymení koleso, hej, keď defekt dostanete, alebo na diaľnici nejaké, on je na ceste, niečo leží, zastane, zapne majaky, uprace tam, má normálne, má metlu v aute, hej, v tom policajnom, to zametie tam, hej, a ide ďalej. Ľudia čakajú v kľude, nikto sa proste nerozčule, áno, spraví si svoju prácu a ide ďalej. Hej. No. Toto ja tu nevidím. Hej. Toto ja tu nevidím. Ja tu vidím na Slovensku iba, že proste represia. Hej. Idete rýchlo, zaparkujete, tuto mestskí policajti vám dajú botičku, hej, a takéto proste. Toto vidím represiu, ale že by som, jak oni majú napísané, že pomáhať a chrániť. Neviem, komu pomáhajú. Chrániť viem, koho chránia, lebo chránia systém. Hej. Ale že komu pomáhajú, ja ich nevidím pomáhať. Ja ich vidím iba represie, proste represie, pokuty, represie. Nič inšie nerobia. Presne, hej? Presne. Hej. A
tu chcú, hej, a nie je vôbec správa umerá, že bude viac policajtov v uliciach, že bude aj menej nehôd a menej trestných činov. To, tu vôbec to nie je taká priama umerá. Ktorá sa na autobus, hej, havaroval, že treba viac policajtov na cesty. Podľa mňa to je hlúposť. Hej. Ľudia sú v strese, nemajú ako prežiť každý mesiac. Hej. Sú v strese, aby nezaplatili pokutu. A čím viac sú v strese za tým volantom, z ktorého rohu vybehne policaj, tak tým viac ešte chyb narobia. Proste. Není priama umerá. Proste, že viac policajtov menej nehôd, neexistuje. To je tak, jak s daňami. Čím viac dane vyššie sú, není zaručené, že bude aj vyšší výber dane. No jasne, tak, že nie. Takisto je to aj s policajtami na cestách. Tu treba hlavne, aby ten človek bol nutený dodržiavať predpisy a nestresuje, buď sa ponáhľa za nejakým zárobkom, alebo chodí až tak opatrne, že tú chybu sám privolá, alebo sám ju vyrobí, hej? Lebo sa bojí už na každom kroku niečo zle spraviť a odvádza pozornosť z iných vecí proste tak, že tú nehodu nakoniec spôsobíme. Tak dobre, niekto ideme. To zúrivo vyvoláva, tak už ideme sa pozrieť teda na poslucháčov. Dobrý večer. No, čau Norbert a Martin Peter. To ty vyvolávaš kuse. No, teraz posledne. Ktorú časť vety, že nebudem brať telefonáty, si nerozumel. To je taká krátka veta. Všetkým som rozumel. Dobre, otázku? Otázka. Počúvaj, Norbert, ty si myslíš, že každého chlapíka sa zľaknú nejakého 70-kilového? Že keď ty vybehneš chlap 120-kilový na policajta, tak jasné, že utekal. To nie je absolútne tým, ako vyzeráš. No. Absolútne to nie je tým. To je tým, či si priposratý, ako či to máš ako už preddefinované vo svojej povahe, alebo nemáš. Rozumieš? Lebo ten človek vždy nakoniec sa so mnou bavil, ale úplne normálne. Rozumieš? Jasné. Hej. Ani sa ma nezlakol, ani do mňa úplne normálne sa bavili, jak dvaja chlapi. Ale ten počiatočný nástup ich je uniformný a je zastrašujúci. To je samozrejme však. Takú ja mám skúsenosť. No veď tak. Hej, ale v okolitých krajinách mám inú skúsenosť. Rozumieš? No to je samozrejme, to je samozrejme. Aktuálnej vláde sa prispôsobujú. Aktuálnej vláde a tým finančným skupinám, ktoré to vládou točia. No. Samozrejme, ale mám otázku na Martina. Martin, ano? Ty si rozprával, no ahoj, počúvaj. Ty si rozprával, že sú nejakí exekutori poctiví. Ja tomu neverím. Ja ozaj tomu neverím. Ano. Dobre, ďakujeme. Martin. Môžeme zájsť nejaké hodnotenie aspoň, že dáme ich všetky na stránku a budeme hodnotiť, že kto má nejakú skúsenosť. Že či no, na poctivých exekutorov jednoducho neverím, pretože ten exekútor, keď sa tam na exekúciu dostane a je právnik a má vzdelanie, on sa tam dostal po nejakej linke. Po nejakej linke, ktorej musel. U nás je, však poznáš ten seriál, čo bol v taliansky Chobotnica, alebo čo ten Katany, čo tam robil poriadky, hej. To bolo predzvesť vlastne tejto doby, čo je u nás teraz, pretože neskutočne hovorím, že korupcia na každom kroku. A tie exekútory sa tam takisto dostávajú a on nemôže byť predsa nejaký slušný exekútor alebo poctivý, pretože on musí počúvať toho, tú nejakú finančnú skupinu alebo toho majiteľa, ktorý ho zaplatil. A to je o tom to naše súdnictvo teraz. No to je problém. Dobre, že ďakujeme. Ahojte, díky. Čau. Exekutor by mal byť nezávislý od dlžníka a od toho povinného. Od povinného a od oprávneného. Hej, len to je, prečo potom si oprávnený vyberá toho exekutora, ktorého chce. Malo by to byť postavené na princípe náhody a nie to, že ten veriteľ si vyberá. No, ja zase neverím tomu, že každý exekutor je tu zlý, ale verím tomu, že takí ľudia, jak tá baba, čo sa tam zamkla, ja som to video videl, takíto ľudia, takíto exekútori vyvolávajú v ostatných obyvateľoch tento dojem o všetkých exekútoroch. Presne, a preto ja sa pýtam, či to druhým nevadí, hej, no, týmto exekútorom. Ich stavu, hej. No, to je keby, no presne, to nebudem ani ďalej rozvádzať. No, rozumiete, to je úplne zbytočné, hej. Dobre, no, dáme si 5 minút prestávky a potom to už doklepeme s týmito poslucháčmi. Potom ešte 2 body k tomu Vaskému a dobre, OK. Nezákonné postupy. Dobre. Tak prichádzame do poslednej časti dnešnej informačnej vojny a ideme teda na otázky od poslucháčov. Mojim hosťom je stále pán Martin Daňo. Ste tam?
Haló? A že by nám zmizol? Nezmizol, tu som. Tu ste, dobre. Lebo no, bolo nejaké ticho. Áno, áno. Už som tu, pozdravujem všetkých, čo tak, tu ešte neboli. Tak, idem rýchlo na e-maily, lebo to ich je veľmi veľa. Pôjde k veciam. Jozef nám píše, neprepadá vám antilogické, aby som zaplatil exekútorovi odmenu za to, že odo mňa vymôže finančnú sumu, po prípade mi predá strechu nad hlavou. Nemal by mu odmenu platiť ten, v prospech koho sa exekúcia vykonáva? Hej, tak ako... Hej, ale tak minule sme, treba si vypočiť tú reláciu s Petrom Puškárom a tam je to... Tam treba zaplatiť tomu, komu dlžíš a potom s exekútorom sa môžeš súdiť. Hej. Do nekonečna. Tak. Tak sa dá, no. Presne. Ale tak on, to sú náklady, ktoré súvisia s vymožením tej sumy, no, že to ich má znašať. Tak to spôsobil to, že to je bolo zaplatené, ale to je na dlhé rozprávanie. Je tam nejaká ďalšia otázka? Alebo poviem ešte... No, ja, no k tomu onému, k tomu Vaskému, hovorte. Hej, čiže iba by som iba zhrnul, čiže zaistili ho podľa, alebo dali mu doklady, že ho zaistili podľa toho zlého, nesprávneho paragrafu, hej, nesprávneho odseku, že ho zadržal ten civilný občan a tak ďalej. Čiže lož, vyslovená lož. Proste klamali, vyslovne policajti klamali. No tak ja, videli sme to na videu, že to nebolo tak, takže lož, hej. Presne. Ja som zvedavý, jak dlho tam tá policajtka bude. Zverejníme ju, budeme vidieť jej tváre, všetko za chvíľku chytíme. Druhý bod, odobrali mu, nepoučili ho o právach a povinnostiach, nepoučili ho tak, ako sa to má. Nedali mu možnosť sa rozhodnúť, že neodovzdá tie svoje biologické vzorky. Mali to vykonať na pokyn prokurátora, ak by bol nesúhlasil, lebo on nechcel súhlasiť, ale nedali mu tú možnosť. Snímali mu ich napriek tomu, že sa preukázal pasom, ten pas je americký, pretože pán Vásky je americký občan tiež. Podľa mňa názoru mali upozorniť zastupiteľstvo inej krajiny, hoď jeho pustili v tej lehote 6-8 hodín, ale jeho majetok si tam ponechali naďalej a naďalej ho idú trestne stíhať. Podľa môjho názoru ho mali upozorniť ako zastupiteľský úrad, čo som nakoniec urobil až ja, a odovzdal som im všetky materiály, čo som získal. Nech vedia aj v tamtej krajine, kde patrí ich občan, že či je na budúci sa to môže stať nejakému ďalšiemu občanovi, a keď sa tie prípady budú narastať, tak nech sa potom ukáže, ako sú tu potlačované ľudské práva na Slovensku. Inak takto, s týmito ľudskými právami som zaujímal by ma, kde je súdruh Weizenbacher a súdružka Pietruchová, ktorí silno kopú za ľudské práva. A Vasky by mal začať prehlasovať o sebe, že je homosexuál, no, alebo sa nejak sa natrieť nejakým tmavým krémom, a potom by možno začali za neho kopať. Ale pretože chudák je biely, jak alabaster, hej, a je heterosexuál, tak má smolu, tak s ním každý zametá. Ako s väčšinou tohto národa. Hej. To ste trafili presne. To sa na tom dobre baví. Dobre, máme telefonát, tak ho vezmeme. Dobrý večer. Dobrý večer. Igor, otázku? Otázku. Ja chcem iba pripomienku. Počúva, ja som bol v Kanade. V 90. roku, v 90. roku som sa vrátil. Na diaľnici rýchlosť. Vtedy už žiadni policajti tam nemerali. Boli tzv. Pevné merače, kde si sa tvoje auto, číslo auta sa na obrazovka asi 2x3 metre ukázalo. Jednoducho, keď si prešiel cez dve obrazovky, ukázalo sa na tretej, tak už si ťa dobrali dve policajné auta medzi seba. Žiadne šikanovanie. A ohľadom tých 2%, počúvaj, teta ako katolická rodina dostali od farnosti 365 obálek. Tam boli čeky alebo také niečo. Buď si tomu farárovi na oči, keď si bol, tak si dal peniaze, si tam napísal, koľko si dal. Povinnosťou farnosti bolo spočítať tie peniaze a na konci roka, keď prekročil si 200 eur, že si dal farnosti, tak si mohol si to odpočítať za ní, ty. Alebo si to dával dobrovoľne, že si to ako
nie, ako, že si si to nemohol potom odpočítať z daní. Dobre. Dobre. Jednoducho. Dobre, nie, ďakujeme. Také caviky. Dobre, ďakujeme. To vymýšľajú na našich ľudí. Ale vieš, čo to vymýšľa? Bývali, skrátka, títo, ktorí mali byť v úsrednom výbore strany. No, ešte, báci. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tak, a čo druhá vec? Pán Daniel. No, a druhá vec, nechali tam teda sedieť na tej stanici 6 hodín, hej, a jak ho chceli prepustiť, tak zase nedala mu možnosť tá policajtka, lebo mu odobrala kamery a treba chápať, akože pán Lasky bol v strese a tak ďalej. A postrčila mu papier, aby podpísal, že ich tam necháva, lebo že on ich tam musí nechať, nie že ich môže nechať, lebo ona mu povedala, že aby ich tam, že ona mu ich zabavuje, tak podpísal papier. Počkajte, takže ďalšia lož, hej? Áno, ďalšia lož. Hej, ona mala poučiť, pán Lasky, môžete tie kamery nechať dobrovoľne a zizývam, nechajte ich tu, ale môžete odmietnúť. A v prípade, že odmietnete, musím požiadať prokurátora, aby dal súhlas. A neurobila to, hej. Ona mu proste zabavila, hodila mu papier, toto rýchlo podpíše, on to podpísal a tam bolo, že ich vydáva dobrovoľne. Hej, bez toho, aby mal možnosť sa poradiť s advokátom a tak ďalej. Čiže zase je to ďalšia lož, ako mu tie kamery zabala. Lebo že na tej kamere je zaznamenané, ako pacha ten trestný čin, že tam hajluje, ako oni povedali, alebo že potlača tie ľudské práva a tak ďalej. Hej. A teda však, ale ono je to, počúvate, ono je to úplne najjednoduchšie, že vám niekto poruší ľudské práva a zavrie vás za to, že vy potláčate ľudské práva. Veď toto je, niekomu by to pripadalo, ako že to je na hlavu postavené. Nie, táto absurdita funguje. Keby nefungovala, tak to nerobia. Áno, a ja sa pýtam, prečo mu nezabrala tú SIM kartu, tam to je ten telefón, alebo nie telefón, tá kamera, taká vo formáte telefónu, tam má iba jednu SIM kartu, to stačilo vybrať ako tú pamäťovú kartu a tam je celý záznam. Okopírovať si to iba. Prečo mu nevydala tie kamery, len to je všetko zase iba s tým chilling efektom, s tým výhražným efektom. Áno. Že teraz si to zoberieme, lebo niekto tam bude držať koľko teraz, týždeň, mesiac, rok, môže držať tie kamery, aby si už abúzne to nerobil, hej? Lebo tak sa ho chcú zbaviť, aby ďalej už nemohol točiť. A za chvíľku sa, keď toto im prejde, za chvíľku prídu a zoberú kamery mne, hej? Jasne, ale toto je, podrite sa, toto je klasické zastrašovanie, klasická šikana. A ja vám vravím, toto robili eštebáci, toto robilo gestapo. Hej? No, či už niekomu sa to páči, alebo nie, ak sa ti to nepáči, tak ma zažaluj. Za chvíľku prídu, presne, a prídu do redakcie a povedia, že v zásuvke číslo 7 máte nejaký dokument, ktorý dokazuje trestný čin a zamknú vám celú redakciu za chvíľku a tak to pôjde ďalej, hej? Lebo toto hey, na to by som sa tešil, keby toto urobili, ale silne pochybujem. No dobre, ideme ďalej teda na e-maily. Hej? Dobre, toto není k tomu, tu je daňový úrad. Ja som pred 2 rokmi, píše Štefan, požiadal sociálku o informáciu, čím niečo nedlžím. Odpoveď zniela, že nič nedlžím, ale tento list nie je dokladom toho, že nie som dlžný. No. To je... Píše ďalej, že absurdistán, proste sociálka je tak primitívna, že ani nevie zisto to povedať, či je niekto dlží ku konkrétnemu dňu. No pozrite sa, ako neviem, ale či ste správne hľadiska, ak vám napíše, že nedlžíte, tak nedlžíte, hej. A či už to je doklad, alebo nie je doklad, to je úplne ale jedno. Teraz som mal dostal taký list, alebo včera mi to niekto, dneska mi to niekto hovoril. Slovenský pozemkový fond. Slovenský pozemkový fond má podľa zákona zverejňovať všetky tie dostupné pozemky neznámych vlastníkov a tak ďalej, ktoré môžete zameniť, keď ste mali restitučný nárok a tak ďalej. Aj nerobí to, lebo tam fungujú všelijaké zaujímavé skupiny, čo s tým obchodujú, alebo chodia a rôznym spôsobom chcú na tom profitovať. A nezverejňujú tie pozemky, ktoré sú dostupné. A dali tam jedno združenie tuto do Slovenska, tam dalo teraz list, aby zverejnili zoznam pozemkov, čo majú podľa zákona zverejňovať na svojej internetovej stránke, čo nerobia. Tak im odpísal ten pozemkový úrad presne taký podobný list, že my ani nevieme, ktoré pozemky sú voľné. Hej? Miesto toho, aby zverejnil aspoň to, čo už má dostupné, čo je jasne overiteľné, však niekde sa ešte objavia. Je to úrad, ktorý všetky pozemky štátu spravuje, tých neznámych vlastníkov, a on povie, že ich nemá, nevie, ktoré vlastne má k dispozícii. To je to isté, jak ste povedali s tým listom súvisiace. Hej? Čiže to, tam sa treba pozrieť. Pozemkový fond, hej? Čo sa tam deje vlastne. A to sú ľudia, ktorí sú v tých
za posledné roky, ktorí pôsobili v jeho štruktúrach. Dobre, píše nám Eduard a Eduard, ja ti hovorím teraz na rovinu, takisto ako som v utorok povedal tomu ďalšiemu poslucháčovi, sa mi zdá, že Marek bol, že takto neslušnú otázku ja nebudem čítať do etéru, ak ťa to zaujíma, napíš pánovi Daňovi úplne s prehľadom. Ľudne, ja viem, že, ale ja to nebudem čítať, pretože ja budem bojovať proti tomuto, čo vy tu robíte. Hej. Ja viem, že toto, nemyslím teraz vás, ale Slovákov, hej. Ja viem, že pre vás je toto je normálne, hej, normálne je toto. Pre mňa je to jedna z najneslušnejších otázok, aká existuje. Takže pekne tam na strane Ginu si nájdi si adresu e-mailovú pána Daňa, napíš mu. A ja on, keď to bude chcieť zverejniť, nech to zverejní. Ja toto nebudem čítať do éteru. V utorok som to odmietol a nebudem to robiť ani teraz. Naučte sa trošku chovať proste slušne. To je celé. Hej. Tak, Fred píše, môžeš sa prosím spýtať pána Daňa, že či už má spracované aj video, keď bol u doktora Krutého a mohol by zverejniť úplne nezostrihané video, keď bol na komore exekútorov, aby to nebolo vystrihané z kontextu. Dáme, tam aj sú pár dialogov zaujímavých, len všetko je to na fyzickej bytosti zatiaľ mojej, čo musím to urobiť celé, takže sme tu mali teraz nejaké technické problémy, týždeň, ak bolo teplo, tak už to teraz pôjde jedno za druhým. Je tam asi 6 až 7 videí takých nachystaných, čo treba iba dokončiť a spustiť vonku. Dobre, nejaký Juraj, Juraj vás to chváli, to tiež čítať nebudem. Tak. Dúfam, že nie, Juraj Rehák, ten syn exekutorky. Neviem, nie, nepodpísal sa. Iba, že Juraj, no tak neviem. Dobre, tak ďakujem aspoň tak. Možno, ale tak pochvala, bola dobre. A dobre, Miro nám píše, že Noro preto nechce uvoľniť záložné právo, lebo exekútor sám chce predať byt pod cenu a tým zarobí dvakrát na exekúcii aj na predaji bytu. Aj to ma napadlo tiež. Len problém je iný teraz, aj v súčasnosti. Tých nehnuteľností na bývanie sa nepredá veľa. To je na nehnuteľnosti na bývanie možno do 200 maximum sa ročne predá, čo nie je až tak veľa, keď si dovolíte, že to je dosť málo. Robia sa iné špekulácie a to sú dražobné mafie všelijaké. Cez dražby, dobrovoľné dražby sa predá nehnuteľnosť, keď niekto dlží oveľa rýchlejšie ako cez exekúciu. Hej. Exekútor potom trvá rok, kým získa ešte povolenie súdu a tak ďalej. Je to strašne zdlhavý proces. Za čo, čo pri dražbe máte za mesiac, dva už aj list vlastníctva doma, hej, keď predáte. Takže tak, že ono ťažko povedať, že čo konkrétne za tým je, že nechce uvoľniť. Ale tak niekedy sú to všelijaké aj osobné spory, niekedy ten veriteľ drží, lebo to všetko veľa závisia od veriteľa, hej? Že či dá súhlas exekutorovi uvoľniť právo založenie, nedá a tak ďalej. Dobre, Rado píše, mám otázku na pána Daňa. Sledoval som jeho video o filmovaní policajtov pri kontrole alebo podobnom úkone. Musí to teda strpieť, ale chcem sa opýtať, ako je to s fotografovaním? Môžem ho napríklad odfotiť pri výkone kontrole alebo aj mimo kontroly bez toho, aby o tom vedel, respektíve, či existuje zákon, ktorý by to zakazoval, prípadne umožňoval? No, nie. Zákony, toto sú základné ľudské práva, hej, tých verejných činiteľov a funkcionárov monitorovať, hej, pri jeho činnosti. A kľudne, hej. Dobre, takto, ja to Radovi vysvetlím, podri sa. Pokiaľ je v uniforme, alebo je v práci, že v civile, ale proste tam šaškuje niekde s preukazom, hej, fotiť, natáčať ho môžeš, hej. Ako náhle pôjdeš k nemu domov a budeš ho natáčať, čo robí so ženou v spálni, no tak to je trestné, hej, ano, tak to nerob. Pozor, aj tu napríklad, keď to bolo verejná osoba vysokého verejného záujmu, napríklad, ak je politik Fico, príklad, alebo to, čiže keď je to už otázka verejného záujmu. Hej, jasne, ja sa bavím o normálnom, o bežnom policajtovi, hej. Že keď je človek, čo sa povedal na riadení štátu a je otázka verejného záujmu, jeho pomery a tak ďalej, tak to by mohol tiež natáčať, hej. Za to ste mi teraz dosť nechutné obrazy vtlačili do hlavy a ja sa z toho vyspím, nebojte sa. Tak, Karol píše, Noro, ahoj, tieto svinstva sú neúrekom, len sa divím, že to tak, že to takto funguje. Na tieto veci viem veľa príkladov. Vieš, čo by som od teba chcel? Minule, keď tam bol Robo Hurán, si pustil peknú skladbu. Čo ja viem, čo ja neviem, čo som púšťal pred pol hodinou. V
archíve som to našiel. Neviem, kamaráde. Neviem, čo to bolo. Musel by som si to vypočuť z archívu a ja sa nepočúvam teda svoje relácie, našťastie. No ale, čo som chcel? Tam je otázka je ďalšia, že prečo tento systém nutí týchto policajtov sa takto chovať? Rozumiete? Lebo toto je zasa len zastrašovanie. Prečo zastrašujeme občanov? K čomu nám to je dobré? Rozumiete? Musíte si klásť tieto otázky. Hej? No. Prečo zastrašujeme občanov? Prečo chceme, aby boli občania ustráchaní, aby sa báli? Hej? Čo také robíme, že vy musíte byť zastrašení, aby ste sa nepýtali, čo robíme? Alebo rozumiete? Kde? Vždy sa musíte pýtať, že prečo? Prečo sa toto deje? Lebo to nemôžete len prispovedať, že Kaliňák je malý Hitler. Nie, to nie je pravda. Hej? No. Toto nie je o tom. To je o tom, že vždy za tým musíte niečo hľadať, lebo to nie je normálne, čo robia. To nie je normálne, jak tam Vaského vyťahli, jak sa pýtal, že prečo, a nič mu nepovedal, len ho ťahali, jak gestapáci. Rozumiete? No. Toto nie je normálne a treba sa pýtať, prečo sa to deje. Hej? Spýtajte sa svojho nového, koľko ste ho volili, 100 000, nového prezidenta, že prečo sa toto deje na jeho inaugurácii, napríklad. Hej? Takého Ľudomila. Veď sa ho spýtajte, nech on dá, teda nech sa spýta ministra vnútra, že prečo sa toto dialo na jeho inaugurácii. Som zvedavý, či to urobí. Jasne, že to neurobí, aj keď môže napísať Kiskovi, koľko chceš dopisov. Hej? Je to jak s chorobou, hej? Keď toto podceníme teraz v zárodku a dopustíme, že toto sa opakuje na, teraz na Vaskom, na budúce možno na mne zase, alebo na tretej osobe, na štvrtom hostikom na vás. A podceníme to v zárodku a umožníme im to robiť ďalej, na nás páchať a ešte aj klamať, hej? A zneužívať právomoci verejného činiteľa, tak za chvíľku to môže prerásť tak, že za chvíľku už nezmôže nikdy nič už, hej. Nás prevalcujú tak, že nás to zahubí všetkých, ako v úvodzovkách. Hej. Jozef nám píše, súhlasím s názorom, že a to, že slovenskí policajti sú arogantní a to žijem v superpolicajnom štáte vo Veľkej Británii, ale arogancia na Slovensku je dirigovaná z vrchu a policajti, pokiaľ nezmenia prístup, tak to neskončí veľmi dobre, aj keď medzi slovenskými policajtmi sa nájdú slušní obytaví policajti a darmo sa Kali hnevá, darmo robí oči, ale prípad spred pár dní, keď šofér odzbrojil policajta a zastrelil ho, jeho vlastnou zbraňou nebol posledný. Tak. To bolo, to sa kedy stalo? Teraz bolo, tak to bolo v deň inaugurácie toho Kisku, čo, myslím, že to bolo niečo, tuto zastrelili, čo išiel autom a zastrelil ho toho policajta. Kde? Áno, na Slovensku. V Trnave, kde to bolo, myslím. Ozbroj policajta zastrelil ho? Neviem, teraz presne, bol som nesiel tento týden sledovať, ale išiel s priateľkou. Nože zavolaj, nože nám to vysvetli. No a čo chcem povedať ešte, že prečo sú takí arogantní tí policajti? Lebo vedia, že nikto ich není schopný potrestať. Ani ich nechcú trestať, lebo im to vyhovuje, aby sa tak choval. Inšpekčná služba ministerstva vnútra v mojom ani jednom prípade zatiaľ nekonala poriadne. To, čo ma zaistili Humenom tedy pri návšteve prezidenta, už je 3/4 roka nemám jediný list od nich. Hej. Jediný list neprišiel, čo by povedal, že ak postupovali. Tak sme sa rozhodli dať na najvyšší súd na nezákonný zásah, tak tam už súd bude rozhodovať a konať. Keď už, lebo policajti sú si istí, že ich nikto, ich vlastných radoch dneska není schopný potrestať a ich, keď potrestajú, tak iba za také radové veci, ale nič za závažné, hej. Čiže, lebo sa chcú ukázať, že sú dobrí a tak ďalej a sami ich podporujú nepriamo v tom, aby tú aroganciu a tú drzosť voči tým občanom šírili, hej. Ja som nevidel, že by prišli, prečo v takých závažných veciach tí moji boli a nepovedali. Ja nehovorím, že porušili zákon, ale keď porušili, nech povedia. Porušili alebo neporušili, ale nie veci oddialovať a dávať do zabudnutia. Každý mesiac len odkladať ten problém, aby nemuseli k nemu zaujívať stanovisko ani postoj. To je ich postupy. Dobre, máme telefonát. Dobrý večer. Áno, dobrý večer. Dovolal som sa do Slobodného vysielača. Áno. Áno, okej. Okay. Tu je Rado z Bratislavy. Ja som vám pred chvíľou písal aj mail o tom fotografovaní. Áno. Čítal som. Áno. Len mal som to pozastavené, takže neviem, či ste to čítali, ale chcem teda sa opýtať ešte raz, že teda ako je to s tým fotením, že či si ich môžem vyfotiť aj pri tom, keď napríklad nerobia tú kontrolu alebo takto nejako.
Jasné, hoci čo, hoci čo, iba stoja kľudne. Ja vám to teraz ukážem, teraz som sa rozhodol, v nasledujúcich dňoch budeme chodiť, my, každý deň bude žije vysielanie, lebo čo už sa tu deje. Ja idem autom a za deň vidím možno 30-40 pokúdek dávajú, tak zastavíme autom pri náhodnej hliadke policajnej, ja sa k ním postavím a budeme pozerať, ako udelujú priestupok. Hej? Budete to vidieť naživo, budete to vidieť zo zaznamu a budeme sledovať, čo tí policajti vlastne v tých uliciach robia. Tak dobre, budete to vidieť presne. Hej. A chcem vám povedať jednu príhodu. Ja jazdím na skejte, teda som z Bratislavy a minule sme boli skejtovať na jednom nemenovanom mieste. A, no. Alebo teda je to úplne verejné miesto, nič proste, žiaden zákaz, nič. A na chvíľku sme odišli odtiaľ a zrazu sa k nám nahrnuli 3 policajné autá. Dokopy tam bolo 9 policajtov. Áno. A vlastne, tak chcel som vieť, že či si ich môžem aspoň odpotiť, že ak vyzerajú a jak proste ukázať všetkým, ako vlastne sa verejné peniaze... Však ale ty ich nemusíš fotiť, ty ich natáčaj na video, veď a ľudia radi pozerajú. Aj fotiť môžeš, hej, ale tak vieš, na video vidno presne a počuť hlavne, že čo, akým spôsobom ten policajt zastrašuje. No. Jasné, a tak presne jak na začiatku už bolo aj hovorené, že vlastne ten prvý dojem z nich je úplne že katastrofálny, proste povýšenecký, arogantný a potom už keď niečomu dojde, už ich tam bolo 8, sa začali veselo baviť aj s nami aj potom, takže takto by som to... No. Dobre, ľudia, ďakujeme. Je na verejnosti, každá verejne činná osoba vystupuje sa na verejnosti, proste musí zniesť tú formu kontroly, to znamená aj fotenia, natáčania, aj keď nič nerobí, proste kľudne. Dobre. Píše nám Andrej, že pokým polícia bude spadať pod ministerstvo vnútra a Kaliňáka bude vždy to, tak, ako to je. No nie, ja dočítam potom e-mail. Kamaráde, pamätaj na 9.3.2012 tam bola úplne iná garda, hej, úplne niekto iný, hej. A čo sa tam dialo, hej, na to sú videá, videl si to, je úplne jedno, hej, či sú tam modrí alebo červení, je to jedna banda, ktorá zastrašuje obyvateľstvo, hej. A treba sa zase pýtať, že prečo, čo schovávajú, čoho sa boja, hej. Máme telefonát, dobrý večer. No, dobrý večer. Čau Joži, čo to bolo s tou strieľačkou? Bolo to v Bolerázi. Akože výsledok je taký, že policajt je mŕtvý, už mal pohreb, dneska mal pohreb. A on ho ozbrojil, ale s tým, že on argumentoval, bol opitý samozrejme ten vodič, ale argumentoval, že policajt bol na neho hrubý, vulgárny a tak ďalej, že on sa len bránil, no vyšetrovanie prebieha. Paradoxné je, že bolo tam strieľané z toho zbraní. Celý prípad je taký dosť nejasný. Akože dneska v záberoch ho viezli, jak v Amerike, proste puta mal na krku, na nohách, všade ten človek. Ale ako, to je výsledok toho, a môže sa hnevať, kto chce, je to výsledok arogantného správania sa. Ale ja som toto pred rokom asi vravel, že proste dovtedy toto budú robiť, kým niekomu neprepne. Hej? No. A teraz je otázka, že či ten policajt, hej, bol taký... Taký sebavedomý si, že proste, dobre, všetci Slováci sú ovce sprosté, ktoré si nechajú kopať do zadku. Hej? A teraz je úplne jedno, že či ten chlapík, hej, či bol ožratý, alebo či bol... Pokiaľ nebudeš sa profesionálne chovať, alebo ešte u ožratého je to dvakrát horšie, lebo ten toho na to vrkneš a ten ti bude reagovať, ale veľmi, veľmi zle. Hej? A na toto sú oni, mali by byť cvičení, rozumieš, na toto... majú psychologov tam, aby ich naučili, ako sa k týmto ľuďom majú chovať. Pokiaľ začne vrčať do nejakého, čo má vypité, hej, no tak má smolu. A na budúce mu to urobí triezvy. Hej? No. Rozumieš? Alebo tam strieľať po tých študentoch, rozumieš, neozbrojených. Veď ako kde sme? Ide o tom, že teraz sa majú vydávať policajné auta kamerami, aby proste bol prípad zaznamenaný, blablabla. Ale samozrejme, nezabudli povedať občanom Slovenskej republiky v tej vymývačke mozgov v televízii, že nemáme sa obávať takých zásahov, ako sú v Amerike. Ono nie, že sa nemáme obávať. A čo bola tá streľba po tých študentoch? Tak hovorím, že u nás sú už také zásahy, nie, že sa nemáme obávať. No. Vieš, ale ovciam proste stačí Kaliho úsmev a povedať, ako nebojte sa, ako my robíme všetko pre vaše bezpečie. A tieto prípady napomáhajú, alebo len potvrdzujú to, že ešte tvrdšie zásahy budú.
Ale ja hovorím, že... Ale policajti sa budú musieť pripraviť na to, že tá streľba bude opetovaná. Na to, ja každému policajtovi jednu vec teraz chcem povedať. Ako náhle, kamaráde, vytiahneš búchačku na občana, len preto, že ti to niekto... alebo si myslíš, že môžeš, hej, len tak, pre nič za nič, hej, no. Tak očakávaj, že v ten večer až domov neprídeš, pretože sa ti môže stať, že naspäť dostaneš streľbu tiež. Hej? Lebo normálny človek bude strieľať. Dobre, kľud. Počúvaj ma. No nie, lebo to, čo s tými študentmi urobili, rozumieš, tak jak tie decká, vieš, to má traumu na celý život, pretože nejaký policajt, ktorý má IQ 60, rozumieš, po ňom strieľa? No, hovorím ti, že ryba smrdí od hlavy, ty to veľmi dobre vieš, ale ľudia to že nevedia, nechcú vidieť, alebo ja nerozumiem, či už sú naozaj prispatí tí Slováci, ale pokiaľ tí študenti dvaja, na ktorých bola ostrieľané, boli v parlamente, minister vnútra bol tam vedľa nich a ani sa im iba neospravedlní. Toto je arogancia, rozumieš ma? A pokiaľ to neurobí minister, ktorý zamestnáva tých policajtov, kvázi im velí, tak prečo by sa mal slušne správať policajt, rozumieš mi? Keď on, tam ich najvyšší veliteľ, nejde vzorom. No tak, nie, lebo je to malé arogantné hovedo, nič inšie, rozumieš? Takže to ti hovorím, tak že sa chová... líder policajtov, príjmanie policajtov do zboru, proste naši policajti sa nemôžu ani len s rakúskymi, s českými, s nejakými vo svete porovnávať vôbec, proste sú to, nechcem byť hlúpi, ale sú to tajterlíci, opakujem, nie všetci, ale ja keď niekedy na Slovensku a vidím proste, čo ja by som to do zboru ani nevzal, rozumieš ma? Potvrdzujem tvoje slova, že v Čechách ma zastavili, prekročil som rýchlosť o 60, auto som mal v dezolátnom stave, zastavil ma 2 metre vysoký slušný policajt, povedal, vystúpte si z auta, zobral ma do svojho auta, tam ma slušne identifikoval, dohodli sme sa, pokutu som dokonca ochotou zaplatil pokutu, pretože bol slušný, bol milý, proste ja som nechápal, že ja som myslel, že som niekde na inej planete. A toto sa mi na Slovensku v živote nestalo, to hneď išli. A taká pokuta, a hen taká pokuta, a 500 eur, 600 eur, nemali to 600 eur. No, mne sa vyhrážali, že mi zadržia auto. Ne? To máte kľúče, nechajte si ho. Ja si berem taxíka. Ako čo ja, vieš, ako teraz čo, ja sa teraz toho, akože on mi ide, tak si ho zober. Však ja si pre neho zajtra prídem, vieš, ako, ja neviem, čo tým chcel dosiahnuť, že akože ja teraz sa poskladám, ale tak tu máš kľúče, zober si, ja si beriem taxíka. A keď už volám, tak chcem potvrdiť aj to, že hovorím, žijem v Británii, ty si tu žil tiež a tu ti policajt pomôže v podchode v metre s bicyklom, alebo ja neviem, ideš, hľadal som niekde v Oxforde niečo, doslova ma tam odviedol ten policajt, keď som hľadal nejaké miesto, čo nemusel robiť, samozrejme. A je to tu, je to fakt pojitelný štát, ale bol som dokonca v celé priebežného zadržania v Anglicku úplne omylom 4 hodiny, slušne sa správali, nemal som pocit, že mi niečo hrozí dokonca. A je to pojitelný štát, lebo tu máš kameru na každom kroku, prosím. No je, jasne, že je. Dobre, Joži, ďakujeme, čau. No, a myslím, že ten aj kamerový záznam od tých študentov sa vymazal a minister povedal, že proste sa vymazal, no tak ako... Nikto tu neberie za nič zodpovednosť. No a teraz je otázka, že či minister vnútra je malý mafián, alebo je nekompetentný. Ale jedno z tých dvoch bude pravda. A prečo tam je to pridávne meno? Čo? Malý. Dobre, ideme ešte na posledný telefón a dobrý večer. Dobrý večer, poslucháč Zlanska, Pavol. Netreba sa bať policajtov. Ja som mal takú epizódu asi pred dvoma mesiaci som bol na Slovensku, že Arnovici ma zastavili policajti, vybehli na mňa zemelkáčkom, sirena, húkačky, ja som bol na starom zbytom favorite. Okamžite som zastavil, policajti zastavili za mnou, hej, vystúpili a hneď do mňa ignorantsky, že som nemal pas, som rekuje ja pas zapnutý. Bol som s mamou, ale nemala pas, tak som vystúpil za to, že som si ma hádať. Takže čo sa zastavili? Išiel som 40, prečo? Som veľký mafián, alebo čo? Oni hovoria, že ma zastavili, lebo som si mal pás. Dobre, ale vy ste ma mali predbehnúť, za auto máte mať tú stopku červenú a ja som si vedomý, že zastavujete mňa. Ja som len odstúpil na cestu na kraj, ale vy ste vás chceli vytlačiť. Hádal som vás s nima do krvi, povedal som, nezaplatím ani korunu, za mamu zaplatím, ak nemala ten pás. Ale chcem do zapisu, jakým spôsobom si ma zastavili. Sadli si pani, pojď za ti do auta,
diskutovali 5 minút, vyšli von, dali mi papiere späť a povedali dovidenia. No, policajti na Slovensku sú jedni špiny, arogantné, katastrofa. Toto, čo hovoril ten pán o tých Čechoch, tak ja som v Čechách porušil predpis, som išiel rýchlejšie, obehoval som na plné čiare, zastavili ma policajti, viete, čo mi povedal? Choď pomaly a dávaj si pozor, o kilometr je radar, kontroluj. Toto sa stalo aj mne, kamaráde. Nič, na Morave. Ja som sa kúkal ako soma na ňu, ja som nevedel, čo mám povedať na to. No. Na plnej čiare, v záklute, taká dlhá záklute tam bola, že som rýchlejší asi o takých 20, vyskočil predo mňa, som hovoril, ktorý papíre mi zoberú, pokuta. Čo mi jedine povedal, chod pomaly, dávaj pozor, hen tam meraj ďalej. Hej, toto sa stalo aj mne. Bože chráň. V Norsku, tu no policajti, úsme na tvári, zastávajú vás, kontrolujú vás, žiadna voľaká buzerácia. Vieš čo, ja ti poviem ti jednu vec, lebo táto represia slovenská, rozumieš, toto vyvoláva iba zlo. Hej, ono veľakrát, hej, keď urobíš nejakú hlúposť, veľakrát stačí, že ťa zastaví, upozorní ťa na to, hej. A len to ti stačí na to, aby si už potom to nerobil, hej. Pre normálneho človeka toľko to stačí, hej, že si bude dávať pozor aspoň v ten deň, hej. Ale keď okamžite je represia, to nerobí dobre toto. A ešte som sa pýtal tých policajtov, čo ma zastavili, že áno, veci hovorím, reku, môžeme to vedieť riešiť aj dohovorom. Nemusím platiť pokutu. Nie, pokutu budete platiť. Dobre, jak sa vaše čísla služobné a do zapisu, ktorý budem písať, momentálne napíšem váš postup, aký ste ma zastavovali. Oni, že zastavovali ste mňa, ako ja som nevedel, že ma zastavujete, ja som si myslel, že ako idete náňať, tak preto ako ja, podľa zákona, mám dávať prednosť, tak som odstúpil na cestu na kraj autov. Hneď prvý rame vyhodil, že som nemal blinker, že som nevyhodil. Vy ste ma dostali do stresu. Máte to nahráte, či som mal ten blinker, vyhodím alebo nie. Ticho. Presne. Treba sa hádať s tými buzerantmi, lebo medzi nimi sú fakt niektorí policajti, ale tých je asi slabé malé percento. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Dobre. Dočítam ten... Dočte sa. Dobre, díky, čau. Dočítam ten e-mail od Andreja, že polícia sa riedie podľa tabuliek a pokiaľ nebudú splnené nejaké tabulky, ktoré sú nariadené, tak automaticky nadriadení trestcu podriadených. Polícia jednoducho je pod tlakom politikov a pokým to je tak, nikdy nebude poriadok v polícii. No, polícii by mal šéfovať policajt a nie tajtrlík. To si myslím ja, ale to nechcem personifikovať. Tak. Píše nám Peter, chcel by som odkázať všetkým policajtom, ktorí sa chovajú ako gestapo, poznám aj normálnych, neblbnite, veď sme všetci na jednej lodi, toto si uvedomte, v Poprade, v podniku Mustang som bol už párkrát svedkom razie, keď tam bol rokový koncert, nabehli, začali revať, boli ozbrojení a nikto sa nesmel ani rozprávať, tie ksichty boli také odporné, že aj pivo nám v pohároch skyslo, koho to zamestnáva policia, systém proste potrebuje hlupákov bez mozgu, ktorí budú slepo plniť príkazy. Na záver pozdravujem tých slušných a držím im palce. Tiež to nemá jednoduché medzi blbcami. A je pravda. No. Ale vrajím, mal som tieto ako toto, ale že začal arogantne, ale nemal som s nimi normálne problém, lebo ako normálne sa dá s nimi baviť. A neviem, z tých 7-8 prípadov som trikrát naozaj zaplatil pokutu, lebo som si to uznal, hej, a ostatné som neplatil, samozrejme, hej, takže jasne. Proste keď niečo urobíte, no tak dobre, no tak vám napáli pokutu, pokiaľ to není 1000 eur, tak tých pár desiatok dáte a už si dávate pozor, ale pre Boha živého, tí policajte naozaj, počúvajte, veď normálne sa bavte s tými ľuďmi, hej, normálne, je to taký istý mukel ako ty, hej, takisto za pár stovák otročí. Na rozdiel od teba, teda alebo ty na rozdiel od neho ešte nasadzuješ život. Za čo? Za takýto systém? Za Kaliňáka? No, pravda. Ja by som si nechet na maličko nechal odstrihnúť za takého človeka. Ani aby som život nasadzoval. Veď sa zobuďte, veď sa pozrite, čo vám to velí. Veď sa pozrite okolo seba. Veď to je hrozné. Tomuto chcete slúžiť? Takejto bande? Naozaj, toto je to, čo odovzdáte svojim deťom, aby boli hrdé na to, čo robíte. Policajná práca je jedna z najzáslužnejších prác.
aká existuje. Hej? S požiarníkmi, so záchranármi, s lekármi a neviem čo. Hej? A tým, že počúvate týchto kreténov a chránite ich, tak z toho robíte cirkus. Hej? Že ľudia buď sa z vás smejú, alebo vás nenávidia. Ako, prečo? Hej? Prečo si takýto životný štýl zvoliť? Toľko dosť na to, že sa musíte stretávať s naozajstnými grázlami, zlodejmi, zločincami, hej? A za to samozrejme vám patrí naša vďaka, hej? Že nasadzujete život, ale ešte budete aj ľudí buzerovať, lebo vám to šéf nakázal, pretože potrebuje, aby si vyzbieral dneska stovku alebo dve, lebo počiatek má málo na to, aby si urobil nejaký tender. To nie, keby ti aspoň povedali, že dobre, to máš 50 z tej stovky, ale ty z toho nič nemáš. Rozumiete? Hej? A prídete do štátnej kasy, ktorú oni rozkradnú a tebe zostane akorát 6-7 stovák na výplate alebo 8, hej? A nenávisť každého, kto sa na teba pozrie. No. Nezarobíš, kamarát, za 10 rokov toľko, čo si počiatek kúpi hodinky. Veď už rozmýšľajte. No. Niekedy. No, dobre. Už preťahujeme, no, pán Daňo. A to... No, hej, len presne. No. Za chvíľku im povie, choď a streľa, oni budú streľať, ako, hej, tí policajti. Ako, ale nie tak to, hej, ale tak s tým, v tej chvíli, ale budú musieť počítať s tým, že sa domov nevrátia, rozumiete? No. Ako, nemyslím si, pozrite sa, sú medzi nimi normálne akože doslova vybrakovaní, hej, ale väčšina nie je, hej, ale proste sú tam niektorí, ktorí mali nejaký problém, alebo proste potrebuje natiahnuť si uniformu a myslí si, že je Superman a že je nesmrteľný. Ako sú takí, nie len v slovenskej polícii, v každej polícii sa takí nájdú, kdekoľvek na planéte, ale poprvé, takíto ľudia by tam nemali čo robiť a po druhé, ten systém by mal byť tak urobený vo vnútri polície, aby tento človek nemohol robiť škodu. Hej? Lenže ani jedno, ani druhé na Slovensku samozrejme nefunguje, pretože šéfuje tomu diletant. Hej? No, presne. Takže to je celé. Hej? Dobre. Tak no počkajte, ja sa len rýchlo, ak chcete ešte niečo povedať, hovorte, ja by som sa chcel rýchlo pozrieť, že či nejaký policajt nenapísal. Môže priamo Kaliňák, či nie? Dobre, to bolo vtipné naozaj. Stále nemáme odpoveď od pána Kaliňáka, že prečo si prenajal dve súkromné vozidla jeho firmy pre ministerstvo vnútra, napríklad. Teraz čakáme, už začne najvyšší súd konať o veci toho nezákonného zasahu, čo mám oči ministerstvo vnútra, napríklad tiež. A teraz ústavný súd bude rozhodovať ešte aj o tom, či to stíhanie za toho počiatka je zákonné, pretože už ukončili vyšetrovanie, dali ma obžalovať, ale ešte musia počkať ústavný súd, či rozhodne, či postup generálnej prokuratúry a polície je zákonný, že či vôbec je to stíhateľné v tomto kontexte, ako oni to chceli voči mne vykonať, keď som počiatka vyzval na drogový test. Oni tomu hovoria ohováranie. Pri tom nikdy som nepovedal, že on drogy berie, iba že aby postúpil ten transparentný test, čo mu sa už rok a pol vyhýba. Rok aj 3 mesiace. Takže tak, pán Matovič ide vyzývať pána Procházku, aby išiel na detektor lži, ale pýtam sa pán Matovič, prečo nejde za počiatkom, nech je na detektor lži. Príklad, hej. Čo ešte také ma napadá. Čo ešte také ma napadá z posledných udalostí. Kvantum veci je to teraz tu na stole. Hovorím teraz ten pozemkový fond. No, dobre, vidíme. Tu sa ešte tuto ešte mám od Drahoslava otázku. Pán Daňo, čo robiť v prípade, keď si natáčam policajta a on ma jednoducho pod vyhrážkami prinúti prestať natáčať a vymazať záznam, prípadne mi rozbije kameru, tak som proste skončil. Keď rozbije, najlepšie urobí. Hej. Len nech zavolať ďalších policajtov, zavolať, nech prídu tam na miesto, keď je to napríklad v teréne, keď je to v kancelárii, tak nech to vyslovne uvedie do zapisnice, zakazujem filmovať, no a dať na ňu sťažnosť a nech ho riešia, hej? Pretože nemá na to právo, neexistuje jediný paragraf, kde by vám musel prikázal vypnúť kameru. A je to základné právo si tu natáčať, vaše zaznamenať. Hej. Však teraz zverejníme, jak rozhodne prokuratúra vo veci tej, čo mne zase zakázali pri mojom výsluchu a tak ďalej. Čiže
viete, toto je to, že x krát dokážete a nepríde niekto potom, že počúvajte ma, je tu prípad, že skutočne treba to vnímať ako pozitívne, treba ľuďom umožňovať natáčať a robte to. Nikto ich neinformuje, tých policajtov, hej. A teraz príjete na nejakú dedinu, najhoršie sú tie malé mesta a obce, kde to ešte nevedia. Hej, a zase to, ten istý proces, čo stokrát som prešiel, že musíte mu vysvetliť, že je na to právo to natáčať, všade to musíte absolvovať. Prečo napríklad minister nepríde a nedá takým listom školiacim, že keď si to občan chce natočiť, umožníte mu to, hej. Nikto to nevie, nikto to nerobí, nikto to nespraví proste. Čiže keď vám odmietne, keď vám vyhráža alebo čo, povedzte dobre, len to zaznamenajte do zápisnice, pane. Hej. No. Dobre, máme tu ešte dva e-maily, prečítam. Píše nám Miro, že noropolicajti sú ako psi, lebo sú pod tlakom, majú nariadené, aby vyberali pokuty, ak nevyberú, sú pokefovaní od vedúceho, to je celé. Obce zistili, že na pokutách sa dá dobre naplniť obecná kasa a vedenie mesta si naplní vrecká na odmenách. Preto tlačia na mestských policajtov, aby čo najviac pokutovali. Bol som mestský policajt a tak to je. Čiže na vine nie sú policajti, ale tí, ktorých sú ľudia, zvolia vo voľbách. Jasne, súhlasím. Matej nám píše, čaute chalani, makal som na polícii rok, ale poviem vám, už viac nie. Ich chovanie je, ja som tu král a vy hovno. Fakt nechápem, kde to žijeme. Bol som v Čechách na dlhšiu dobu a to je úplný opak. Ochota poradia úplne iné. Držím palce, píšem o ťom. Tak. No, presne. Tu sme ešte? Áno, áno. Dobre. Či dáte maily, hej? No, ale už to bol posledný a ostatné už musíme končiť. No. Dobre, pán Daňo, ďakujem vám veľmi pekne. Takže videa, čo sa týka krutého a všetkých týchto fešákov a tie dámy a tie krásavice, to budete teda ešte v najbližších dňoch dávať von. Tak a bude aj vekupu takých zaujímavých vecí, lebo chceme, hovorím, ak spustíme teraz tú exekutorskú poradňu, tak budeme tam aj môcť využívať všelijaké veci proti tým exekútorom, lebo napríklad málo kto vie, že exekútor minimálne raz ročne povinný na svoje náklady oznámiť dlžníkovi na jeho žiadosť konkrétny stav exekučného konania. Takže my urobíme zase formulár, ktorý si to môže vytlačiť, buď podať priamo, alebo my to za ňo podáme, aby vyúčtoval tomu dlžníkovi na svoje náklady, ako momentálne stave exekučné konanie, ktoré je voči nemu vedené. Hej? A si zoberte jeden exekútor, keď má 50 000 exekúcií, tak jeden takýto, keď 50 000 ľudí výzve alebo držníkov, tak už má hneď náklad minimálne 100 000 eur, hej, ten exekútor. Tak treba. Nesmie to dať ako spoplatiť tomu držníkovi, hej. Čiže treba si raz za rok vždy vypýtať, pán exekútor, v akom stave je to konanie a musí odpovedať proste. A tak ďalej, hej. Treba ich, ja by som tiež bol za to, toto sa robí bežne vo svete, pokiaľ ten druhý, alebo on je povinný podľa zákona robiť nejaké veci, pokiaľ sa nechová slušne, treba ho zahrabať v papieroch. Hej? To je jediné, čo môžete urobiť normálne, zahrabať ho v papieroch a keď vás bude 10-20 tisíc, tak sa z toho viete čo. Hej? A možno potom začne sa normálne baviť. Hej? Tak. No. Takže to je celé. Dobre, pán Daňo, ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem vám aj vašim poslucháčom, vám tiež za to, že sme mohli rozprávať a však sme spojení naďalej a čokoľvek treba, sme na linke aj pre vás, aj pre vašich poslucháčov. A jeden, keď hovorím, dobre. Nedá odpovedať hneď naraz, takže to akože niekedy trochu meškáme s odpovedou, ale keď niekto potrebuje niečo vedieť, kľudne nech píše. No. Dobre. Ďakujeme, majte sa krásne. Okay. Tak aj vy. Dobrú noc. No a niekam nám už asi zmizol. A Erik mi tu vypisuje, že zakončí túto reláciu informáciou, že Anglicko dneska prehralo. Tak prehralo, tak dobre. Pozdravujeme samozrejme všetkých. Angličania vždy idú s veľkým húha, húha a potom skutek utek. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a budeme sa počuť až v pondelok, pretože v nedeľu to nie som, takže až nebude ani spirituálny kapitál, ten bude budúci týždeň, takže
najbližšia informačná vojna bude v pondelok. Takže ďakujem vám ešte za pozornosť. Prajem vám krásny víkend a samozrejme šťastnú a veselú dobrú noc.